Ja to teraz volám. Mám zase tu viac na nemožem. Ospravedlňujem sa ešte raz. Preposlali sme vám pozvánku s programom. Chcela by som v prvom rade vás požiadať, či môžeme hlasovať o programe rokovania dnešného mestského zastupiteľstva. Kto je za? Igor, ty sa hlásiš, alebo on hlási za? Tak nepočujem. Imo, Igor. Hlásim sa. Haló, Igor? Pani primátorka a vážení kolegovia, chcel by som do programu doplniť jeden bod, a to je doplnenie člena do komisie školstva a športu. Počkaj, pán. Najprv hlasujeme o programe ako takom, ktorý bol preposlaný, dobre? Takže najprv hlasujeme o program a potom budeme môcť doplňať program. Dobre, takže hlasovať, okay. Aby sa dnešné rokovanie mestského zastupiteľstva riadilo podľa programu, ktorý tam je zaslaný spolu s pozvánkou. Kto je za? Dimko je za, ne? Na čo, Olgo? Všetci ste za, no? Ďakujem. Teraz vám dávam možnosť, kto chce doplniť rokovanie mestského zastupiteľstva alebo program rokovania mestského zastupiteľstva. Takže poprosím pán poslanec Jendru, nech sa páči. Ďakujem za slovo, pani primátorka. Poprosil by som doplniť o bod doplnenie člena do komisie školstva a športu. Komisie. Doplnenie člena do komisie školstva a športu. Dobre. Máme to do zapôjde 20 pred dôvodne, dobre? Áno, OK, ďakujem. To je za, aby sa program doplnil ďalší bod, ktorý nám bol pán poslanec Dendro. To je za. Všetci, ďakujem. Sme uznesenia schopní, ale neospravedlňujú sa nikto. Poslancom nám sa pán poslanec Pojstrič a ešte to. To je všetko? Aj pani Perhačová, poslankyňa Perhačová, neviem, tiež sa neozvala. Takže zatiaľ sme uznesenia schopní. Pokračujeme ďalej bodom 3, určenie zapisovateľa a overovateľov zapisnice. Zapisovateľka pani Čechová a overovateľia zapisnice pán poslanec Ondko a pán poslanec Zahoranec. Kto je za? Všetci, ďakujem. Aj Olga je. Dobre. Voľba nadkovej komisie. Keďže pán zástupca, pán poslanec Dubiňák je tu prítomný, takže bude v návrhovej komisii navrhnutý ako pán poslanec Dubiňák, pán poslanec Jendruch a pani poslankyňa Derdaková. Kto je za? Všetci? Ďakujem. Ďalším bodom programu je interpelácia poslancov. Hlási sa niekto do interpelácie? Ak nikto, pokračujeme bodom 6. Správa o bezpečnostnej situácii v meste Krompachy za rok 2020. Túto správu ste mali predloženú. Ak máte nejaké výhrady alebo otázky, poprosím vás, predložte, alebo a tieto otázky zaznamenáme a budeme vám potom odpovedať písomne. Takže nech sa páči, ak sú nejaké otázky k bezpečnostnej situácii v meste. Ak nie sú, takže nebudeme žiadne otázky predkladať obvodnému oddeleniu policajného zboru. Poprosím pána poslanca, pána zástupcu Dubiňáka, aby prečítal návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie správu o bezpečnostnej situácii v meste Krompachy za rok 2020. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za?
Všetci, ďakujem. Ďalším materiálom je správa o činnosti mestskej polície v meste Krompachy. Je tu prítomný pán riaditeľ, pán načelník, pardon, mestskej polície, pán magister Kuna. Ak sú nejaké otázky, môže vám odpovedať i hneď, alebo písomne. Takže nech sa páči, otváram rozpravu. Ak nie sú žiadne, poprosím pána zástupcu, aby prečítal návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie správu o činnosti mestskej polície v Krompachoch za rok 2020. Dobre. Ďalším bodom programu, pardon, dávam hlasovať. Ďakujem. Ďalším bodom programu správa o vybavovaní sťažnosti, petícií a iných podaní občanov za rok 2020. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Ak nie, nie sú žiadne otázky, poprosím pána zástupcu, nech sa páči. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie správu o vybavovaní sťažnosti, petícií a iných podaní občanov za rok 2020. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za? Ďakujem. Ďalším prichádzame k majetkovým návrhom. Ďalším bodom programu, ale mám 9, 2, 9, 5, 9, 9, čo? No to sú rozhľadané. Ďalším bodom programu je dodatok číslo 1 k príprave riadnej inventarizácie majetku a záväzkov, rozdielu majetku a záväzkov mesta Krompachy 31.12.2020. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Ak sa nehlási nikto, poprosím zástupcu, aby prečítal návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie dodatok číslo 1 príkazu na vykonanie riadnej inventarizácie majetku a záväzku. Dávam hlasovať, kto je za? Všetci, ďakujem. Ďalším bodom programu majetkový návrh, spôsob predaja časti pozemku na Kúpeľnej ulici v Krompachoch. Opäť materiál ste dostali. Jedná sa o predaj pozemku pre pána Petruša, alebo požiadal pán Petruš. Takže ak sú nejaké otázky, odpovieme. Nech sa páči. Keď nie... Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo Krompachov schváľuje spôsob predaja majetku vedeného v uznesení číslo 5/B.6 zo dňa 13.2.2019. Za A priamého predaja. Dávam hlasovať, kto je za priamy predaj? Je niekto proti? Za priamy predaj. Jeden. Zdržal sa niekto hlasovania? 1, 2, 3, 4. Ďakujem, takže neprešiel. Poďme proti ešte raz. Kto bol proti? Prosím, nestihla som nadiktovať pani... Pán, proti bol pán Ľuboš Ondko, aj pán Jan Zahuranec. A zdržal sa ešte raz Dubiňák, Jendruch, pani Drdáková, Stana a pán Farkaš. Dobre? A čo? Alebo sa nadieje? Okay. Aha, pardon. Dobre, nevidím. Dobre, pán poslanec Boca, nech sa páči. Dobre.
Dobre. Po B, vyhlásenie obchodnej verejnej súťaže. Dávam hlasovať, kto je za vyhlásenie obchodnej verejnej súťaže. Je niekto proti? Proti. A zdržal sa niekto hlasovania? Proti bol pán Ondko a zdržali sa všetci ostatní, áno? Tak. Ďakujem. Dobre. Po C, formou uplatnenia prípadu hodného osobitného zreteľa. Môžeme? Dávam hlasovať. Kto je za? Všetci. Ďakujem. Dobre, ja som tu vypínala. Tuto? Dobre, lebo ja som dávala cez mikrofón. Ale som dávala cez mikrofón, ale nešlo to. Aha, dobre, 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 ďakujem. Dobre, takže fakticky nech sa páči, pani poslankyňa Derdaková, je IMO, pani poslankyňu Derdakovú, nepočujeme. No. Haló. Počujete ma? Áno, už áno. Chcem sa opýtať, osobitný zreteľ nie je potrebné odôvodniť? Bol tu odvodnený. Čo? No v návrhu na uznesenie nie je, preto sa pýtam. No má? Čo je to v poriadku? Je dôvodový správ odôvodnený. Teraz bol schvaľovaný len spôsob predaja, keď ste zvolili, že osobitný zreteľ, tak na ďalšom zastupiteľstve bude ako zadefinovaný osobitný zreteľ presne a zverejnený v zmysle zákona 15 dní pred zastupiteľom. Takže bude to ešte predmetom rokovania ďalšieho. Teraz mám vedieť, že ktorou formou ideme. Dobre, ďakujem pekne. Ďakujem. Prejdeme na ďalší bod programu. A je to majetkový návrh, zámer predaja budovy vratnice v objekte nemocnica Krompachy. Materiál ste dostali včera. Včera? Včera. Bol predtým zaslaný materiál v piatok, ale doplnený bol o cenu znaleckého posudku, takže otváram rozpravu k predmetnému bodu rokovania. Nech sa páči. Pani poslankyňa Derdaková, pán poslanec Ondko, pán poslanec Bocan. Nech sa páči. Môžem hovoriť? Derdaková, no. Ďakujem, počujete ma? Áno. Ja by som chcela poprosiť, na minulom zastupiteľstve som navrhla tento materiál stiahnuť s tým, aby bol dopracovaný. A síce, aby bola rozdelená časť, ktorá sa týka triáže a časť, ktorá sa týka lekárne. Pretože si myslím, že aby sme lekáreň predali súčasne s triážou, ja v tom nevidím zmysel. Možno treba rokovať s existujúcim prevádzkovateľom, alebo potom ponúknuť tento priestor do verejnej obchodnej súťaže, ak tam už skončila nájomná zmluva. Ďalšiu by som mala takú otázku, nesúvisí to možno celkom s tým, ale či už nám nemocnica zaplatila, lebo podľa rozpočtu, ak som si to dobre všimla, tak ešte zaplatené nemáme za ten objekt gynekológie. Poďalšie, absolútne sa nestotožňujem s tým, aby to bolo zaplatené v splátkach, keď nie je ešte zaplatená jedna časť. A poďalšie, vyslovím tú obavu, aby sme neskončili o 10 rokov tak, ako sme skončili s plesami, a síce, že postupne po častiach rozpredáme my objekty, zrazu potom zistíme, že jednoducho sa nám vytratí ten poskytovateľ zdravotnej starostlivosti z nejakých dôvodov a my nebudeme mať ani objekt, ani nemocnicu. Veľmi by som sa nechcela toho dožiť, alebo teda, že by tie budúce generácie to potom hodnotili tak, ako my sme hodnotili plesy, že my sme pochybili. Čiže áno, nemám problém s tým, aby som zahlasovala za tú časť, ktorá sa týka ten triáže, ale nestotožňujem sa s tým, aby sme jednoducho takto postupne rozpredávali objekt. Prosím, predajme ho celý. Ďakujem, všetko z mojej strany. Ďakujem. Pán poslanec Ondko sa hlásil. Pán poslanec Ondko, nech sa páči. Zapni Ondka. Teraz môžem, áno. Áno. Všetko povedala pani Derdaková, čiže rád by som si tiež vypočul tieto otázky. Ďakujem. Dobre, a ďalej, kto sa hlásil?
Pán poslanec Boca, nech sa páči. Ja tým pádom už len krátko. Počujete ma? Áno, počujeme. Ja len tým pádom krátko, že dajme si áno pozor na to, že rozpredáme si majetok mestky a neviem, či je to v náš prospech. Ďakujem pekne. Ďakujem. Odpoveď, nemocnica má záujem o celý objekt, čiže nemá záujem odkúpiť len vratnicu, ale má záujem odkúpiť celý objekt tak, ako je, čiže vratnica spolu s lekárňou. To je odpoveď na vaše otázky. Preto znalecký posudok je spracovaný na celý objekt, tak, jak je vedený v liste vlastníctva. Čiže v liste vlastníctva je vedený objekt ako vratnica s tým, že je to celý objekt vratnica plus lekáreň. Faktické vybavenie. Dobre, faktická pani poslankyňa Derdáková, pán poslanec Zahoranec. Ale veď my sme vlastník, tak snáď my by sme sa, alebo máme právo sa k tomu vyjadriť, ako my to chceme alebo nechceme predať. Predpokladám, že nám nebude určovať podmienky budúci kupujúci. A ešte len tak mimochodom, znalecký posudok sme dali robiť my, lebo tá suma sa mi vidí dosť nízka. Ďakujem. U nás rodinné domy pomaly idú za takú sumu. Ďakujem. Znalecký posudok je robený, zadala nemocnica, pretože som vravela, že nebudeme robiť znalecký posudok my, keď sa náhodou to ani nepredá, potom prichádzame o finančné prostriedky. Znalecký posudok je urobený správne. Prekontrolovala som ho, aj koeficient polohovej diferenciácie je určený správne, čiže 0,5, tak ako je obvykle v mieste u nás. Sú spracovaná kombinovaná metóda a metóda polohovej diferenciácie. V návrhu máte vlastne znalec konštatoval, že výhodnejšie je tá nižšia suma, takže dá pod kupečiatka alebo stanovisko 87 900, ale ak by sme išli kombinovanou metódou, čo je vypočítaná, tak je suma 93 406. Čiže pretože objekt prináša výnos, tak musel vypočítať aj kombinovanou metódou. V dôvodovej správe to máte uvedené, čiže sú tam obidve sumy. A ak by ste sa rozhodli, že tento objekt predáme, tak potom buď to pôjde buď osobitným zreteľom, ako je napísané, ale záleží na tom, či vôbec sa schválí zámer predať túto nehnuteľnosť. A ak by sme išli formou uplatnenia prípadu hodného osobitného zreteľa. Ak by sme išli tým, tak potom ja navrhujem tú vyššiu sumu, aby išlo sa kombinovanou metódou tak, ako by sa malo ísť, čiže 93 406. Ale znalecký posudok je spracovaný podľa znaleckých štandardov a takto je správne vypočítaný, pretože vravím ten koeficient, od ktorého závisí výška, je správne určený, čiže je 0,5 a aj ostatné postupy sú dobre vypočítané, takže aj keby to robil, neviem, aký iný znalec, tak by sa okolo tej ceny by sa to pohybovalo, či 1000, 2000, neviem, plus minus hore dole. Takže to, čo sa týka ceny a ďalej už budete, či vôbec schválite zámer predať, alebo a akým spôsobom, či to pôjde, či chceme predať túto nehnuteľnosť a ak, či pôjdeme buď obchodnou verejnou súťažou, alebo formou uplatnenia prípadu hodného zreteľa, takže osobitného zreteľa. Takže toľko z mojej strany, nech sa páči pani poslankyňa ako faktickú pripomienku. Ďakujem, počujete ma? Ďakujem pekne, akceptujem vaše vyjadrenie, predsa len ste odborníčka v tejto, teraz je odborníčka pani primátorka v tejto oblasti, takže akceptujem to v pohode, aj teda to, že chceme šetriť naše peniaze, akceptujem samozrejme. Len ešte jednu poznámku k tomu mám a síce, keď aj by sa kolegovia poslanci rozhodli, lebo ja sa zdržím, tak ja budem hlasovať proti predaju, tak si myslím, že by cena podľa znaleckého posudku je pre nás orientačná cena. To znamená, nik nám nemôže prikázať, že ak by sme to aj chceli predať, tak za túto cenu. Pokiaľ ide o obchodnú súťaž, tam ja osobne vidím, v prípade predaja vidím tam riziko, lebo že sa môže prihlásiť aj niekto iný a tým pádom to nesplní nám tú úlohu triáže. Čiže ja by som sa naozaj prikláňala k tomu. A prosím, lekáren do...
Tú poslednú vetu, pani poslankyne, nepočula som. Tú poslednú vetu. Že ja teda navrhujem rozdeliť to, tú časť triáž predať ako prípad hodný osobitného zreteľa a tú časť, ktorá sa týka lekárne, predať cez obchodnú súťaž. Kto dá viac, to nech to berie. Ak to chceme predať, hej, ďakujem. Ďakujem. Áno, nech sa páči, pán poslanec Bocan. Ja sa ešte spýtam, aké sú príjmy z prenajmu tej lekárne? Ďakujem. Ešte vieme, aké sú tam príjmy. Slabé. My máme uzatvorenú zmluvu s nemocnicou ako celok, čiže my to nemáme vyšpecifikované, za túto budovu nám platí a toľko za inú, niekoľko, nejakú inú finančnú čiastku, ale čo nám platí nemocnica z podnájmu nebytových priestorov, čo je vlastne 50%, čo vyberú oni, tak je to 500 eur mesačne. Nám platí nemocnica Krompachy za podnájom tohto priestoru. Ale špecificky, koľko nemocnica platí za celý objekt, toto nie je špecifikované, lebo zmluva je postavená tak, že je tam vypočítaný nájom za celý areál, ako keby. Rozumiem, ďakujem pekne, pani inžinierka. To znamená, že možno ešte môžeme ísť aj cestou toho, že 500 eur mesačne, no? Že mesto by si samo prenajímalo tieto priestory. Dobre, všetko? Dobre, takže ak nie sú žiadne iné, prosím? Jano, prepáč, nech sa páči, pán poslanec, Zahoranec. To nič, ďakujem za slovo, počujeme sa? Áno. V podstate jednu vec si zodpovedala pani primátorka, to je výška kúpy, čiže 84 a 87 a 94 necelých. Ja navrhujem, keď to máme predať, tak dajme to tých 94, predať aj v blok. Keď si to prepočítam, 500 eur ročný nájom, to čo to je? Mesačný, mesačný. Tak to je koľko? 10 rokov, my vieme. 6 000. No. Ja, ale majú to dostáva. Predať aj v blok. Uh-huh. To je môj názor. Možno, že kolegovia majú iný názor. Ďakujem. Ďakujem. Ešte niekto? Ak nie, uzatváram možnosť prihlásiť sa a poprosím pána zástupcu, aby prečítal návrh na uznesenie. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schváľuje zámer predať nehnuteľnosť objekt vratnice areály nemocnice Alia v Krompachy AS. Vrátanie pozemku na ulici Banská 4 v Krompachy. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za? Najprv zámer predať. Hlasujeme, kto je za? Jeden. Pán Dubiňák, Zahoranec, čiže zámer. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Všetci ostatní. Dobre, takže ďalej ani nejdeme. Dobre? Dobre. Ďakujem. Dobre. Takže prikročíme k bodu 9.4, majetkový návrh. Zámer predaja časti pozemku na Poštovej ulici v Krompachoch. Materiál ste mali predložený. Ak sú nejaké otázky, poprosím otázky. Je to pozemok pod garážou. Otváram rozpravu, nech sa páči. Hlási sa niekto do rozpravy? Ak nie, poprosím návrhovú komisiu. Pán zástupca, prečítaš návrh. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje zámer predaj pozemok na Poštovej ulici v Krompachoch podľa priloženého materiálu. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za? Všetci? Aj všetci, takže všetci. Ďalej, po druhé, spôsob predaja. Mestské zastupiteľstvo Krompachov schváľuje spôsob predaja majetku za podľa
spôsobu priameho predaja. Dávame hlasovať, kto je za priamy predaj. Nikto, ďakujem. Po B. Po B, podľa vyhlásenia obchodnej verejnej súťaže, podľa predloženého materiálu. Dávam hlasovať, kto je za. Kto je za? Ešte raz. Obchodná súťaž, pozemok v meste. 1, 2. A my môžeme vôbec osobitný zreteľ tam dať? Ja s tým nesúhlasím. Dobre, ja nebudem. Kto je za ešte raz? Hej, pani poslankyňa, ale nie, hlasovali sme, tak poďme ešte, kto je za, či kto je za priamy predaj, áno? Či sme obchodnú verejnú súťaž, kto bol za? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Čiže, dobre, ešte raz, ideme menám, ešte raz, poprosím vás. Pán poslanec Dubiňák, pán poslanec Bocan, pani poslankyňa Derdáková, pán poslanec Ondko, pán poslanec Farkáš. A pani poslankyňa Zimková, koľky? Šesti? Dobre. A zdržal sa niekto hlasovania? Je niekto proti? Jeden. Pán poslanec Jendru, a kto sa zdržal ešte? Je proti, dobre? Ja som sa zdržal. Kto sa zdržal? Ťažko sa nám hlasuje teraz, že? Prepáčte. Takže, kto sa zdržal? Poďme ešte raz. Dobre, Jendruk, Zahuranec a Stana. Dobre? Sme všetci? A kto je proti? Ja my nesedí, lebo tu máme 6. Tiež, hej. Áno. Šiesti boli za. Pani poslankyňa Derdáková, nech sa páči faktickú. Ďakujem za slovo. Aby som to mala jasno, je to nový pozemok, ktorý musíme postaviť garáž. Áno? Čiže verejná obchodná súťaž. Tak, dobre, dobre. Aby som to mala jasno, nie je to existujúci. Existujúca garáž. Nie, nie. To dá viacej, ten niek jednoducho dostane ten pozemok, samozrejme. Ďakujem. Dobre, dobre. Keby to bolo odstávajúce, nemám tiež výsady k tomu. Áno. Dobre, ale hlasovanie máme 9, nie? No, skúsme spočítať, lebo sa mi zdá, že nie, čísla nesedia, ale tak sa zle, viete, čo počíta. Čiže za, hej? Za kto je za verejnú obchodnú súťaž? Poďme ešte raz, dobre? Za verejnú obchodnú súťaž. Budem čítať, dobre? Pán poslanec Dubiňák, pán poslanec Bocan, pani poslankyňa Derdáková, pán poslanec Zahuranec, pán poslanec Stana za obchodnú súťaž. Pán poslanec Farkáš, pán poslanec Ondko. Pani poslankyňa Dzimková, kto je proti? Nikto? Zdržal sa hlasovania? Jeden. Dobre, teraz máme definitívne. Pán poslanec Jendry. Dobre. Ospravedlňujem. Je to lepšie, keď sme sa vysiela ako tak cez obrazovku. Nie, to je pohodlné. Dobre. Máme zámer časti, predaja časti pozemku na Tarnišovej ulici v Krompachu. Materiál ste dostali. Kto sa hlási do rozprávy? Pani poslankyňa Derdáková. Môžem? Áno. Ďakujem pekne. Chcem sa opýtať Eriky Balážovej, uvažujem správne. Keďže ide o pána poslanca, tak tam v podstate prichádza do úvahy len verejná obchodná súťaž. Ďakujem. Áno, áno, jedine. Dobre. Takže ak nie sú iné, pán poslanec, potom by sa mal pridržať, keď dal tento návrh, takže potom poprosím, hej. Poprosím vás zastupca, prečítaj návrh na uznesenie. Ďakujem pekne. Mestské zastupiteľstvo v Krompachu schvaľuje zámer predať
a to spôsobom vyhlásenia... Aha, zámer. Schváľuje zámer predať časť pozemku na Trankusovej ulici v Krompachoch podľa predloženého dokumentu. Ďakujem, chcem hlasovať. Kto je za schválenie zámeru? No, čítam, kto je za? Všetci, okrem pána poslanca Kutara, áno? Aj pani Kutinková je za. Držal sa niekto hlasovania? Pán poslanec Bocan. Dobre, takže zámer prešiel. Poďme na spôsob. Mestské zastupiteľstvo Krompachov schváľuje spôsob predaja, a to pod vyhlásením obchodnej verejnej súťaže podľa predloženého dokumentu. Dávam hlasovať, kto je za? Aj pani Zimková, dobre, všetci. Okrem, zdržal sa niekto hlasovania, pán poslanec Bocan. Ďakujem. Dobre. Ďalším bodom programu predloženie žiadosti o poskytnutie podpory alebo dotácie Krompachy, prestavba rozostávaného zimného štadióna na multifunkčné športové zariadenie. Materiál vám bol zaslaný v piatok. Včera? Nie, to je štadión, hej. V piatok. Cenu nevieme, pretože projekt sa rozpracováva. Ak by ste chceli vidieť, nepriložila som to, ak by ste chceli vidieť dispozíciu, tak vám ju potom môžem, potom mala som vám ju dať teraz, ale dnes som ju ešte odobrovala, čiže projekt sa spracováva. K samotnému bodu programu v dôvodovej správe ste to mali vysvetlené. Prosila som pána magistra Kleina, aby vám zaslal aj fotodokumentáciu. Neviem, či ste mali v materiálu aj fotodokumentáciu, čiže aj fotodokumentáciu máte možnosť vidieť, že ako v súčasnosti multifunkčné ihrisko vo vnútri vyzerá, čiže jedna katastrofa. Je možnosť získať dotácie na opravu športovej infraštruktúry. Je to jediná výzva za celé moje pôsobenie, čiže za 14 rokov, kedy v takejto výške a v takomto, a vôbec takáto výzva vyšla pre obce a mesta. Takže ja viem, že je to 50%, ale doteraz v takejto výške vôbec nebolo možno, že by sme mohli získať dotáciu až 200 000, aj keď to je len 50%, takže preto sme sa rozhodli, že pokúsime sa skúsiť šťastie, pretože tých finančných prostriedkov sa mi zdá, že len 17 miliónov je elokovaných, tak možno, že budeme mať šťastie, lebo tu fakt záleží od toho, či budeme mať šťastie a získame tento grant, aby sme mohli opraviť tieto priestory, zatepliť objekt a vo vnútri tieto priestory by sa využívali ako telocvičňa, nejaká gymnastická, lebo záleží od účelu, ale zriadi sa v súterene alebo v nadzemnom podlaží, v prvom nadzemnom podlaží na zriadenie telocvične so šatňami a s sociálnym zázemím. Nie je to veľká telocvičňa, je to telocvičňa asi 10x10 metrov, s tým, že celý objekt v rozpočte by mal byť aj zateplenie, oprava fasády, výmena okien, pretože tie okna, ktoré sú tam, tak nám za chvíľu spadnú na hlavu. Plus prístup z tejto strany od wellnessu. Takže toto je predmetom projektu. Len toľko. Ak budú otázky, pokúsim sa vám odpovedať. Ďakujem. Hlasí sa niekto do rozpravy? Pani poslankyňa Zimková, pán poslanec Ondko. Nech sa páči. Pani poslankyňa, prosím ťa. Ježiš Gerdáková, prepáč, že vy? Dobre, nepoznam, nevadí. Prepáč. Myslela som si, že aj Olga sa hlasí, nevadí. V zásade nemám nič proti rekonštrukcii športovisk, ale absolútne nevieme, za akú sumu máme zdvihnúť ruku, že to bude 50%. Áno, nech to slúži obyvateľom, len keď som si pozerala tie podmienky a udržateľnosť projektu, no nie som si istá, či toto budeme schopní a budeme vedieť zvládnuť. Čiže ja v tejto chvíli navrhujem nerokovať o tomto materiáli,
Prosím, bude spracovaná projektová dokumentácia, bude spracovaný rozpočet, vieme online okamžite zareagovať a vyjadriť sa k tomu. Ďakujem pekne z mojej strany. Do 30. preto sme vám to predložili. Do 15.3. Do 15.3. musí byť predložená žiadosť, takže na projekte sa veľmi, veľmi intenzívne pracuje. Jedine k tomuto bodu sa môžeme stretnúť ešte online. Minimálna výška dotácie musí byť, alebo žiadosť musí byť 50 000 a neviem, či maximálne tam nie je 200 000. Nie, Renika, tak sa mi to... 1,5 milióna, pardon. Ale 17 miliónov je elokovaná čiastka, takže viem, že tam veľa nie je. Dobre, nech sa páči, pán poslanec Ondko. Nech sa páči. Nepočujeme. Nepočujeme ťa. Môžem rozprávať? Áno, nech sa páči. Tak ako je to pekné a ja som za to, aby sa tam na tom okruhlisku to ďalej rozvíjalo, len keď to má dopadnúť tak, jak to dopadlo to vrchné poschodie, ktoré bolo pred niekoľkými rokmi obnovené a všetko tam chátra, tak ako ja si myslím, že sú to zbytočne vyhodené peniaze. Ale určite budem za každý jeden prínos, ktorý do tej budovy ešte dáme. Ďakujem pekne. No, musím oponovať, pretože bolo to postavené alebo zrekonštruované v roku 2010. No. Nemám taký pocit, že by to tam chatralo, len 2010. Mm. 2010 má to viac ako 10 rokov. Nevložili sme do toho ani cent. Ani cent. S tým, že nie sú dokončené ani stropy. Dorobili sme tam potom tribúnu, pretože veď vieme, že rozpočet, ktorý bol, ja to neviem, či to už boli eurá. Aká tam bola dotácia? 10 miliónov korún tam bolo. 10 miliónov korún bola dotácia, čiže ešte v starých peniazoch, ale potom asi 3300 alebo tak, 333 tisíc, dobre hovorím. A pritom rozpočet tam bol na 80 miliónov. Takže sa urobili len tie nevyhnutné práce, ktoré sa tam zrealizovali. Nie sú dokončené ani stropy, lebo keď si viete, keď si pamätáte, všetko tam pretekalo, pretože tribúna nebola dokončená. Nemohla byť dokončená tribúna, vlastne sa s ňou nepočítalo, pretože schody, ktoré, alebo tie stupne, ktoré tam boli, tak bolo deklarované, že boli natreté vtedy proti vodeodolným natierom a naozaj neboli. Takže potom sa dorobila tribúna. A je škoda, aby takýto športový stánok chátral, lebo on, keď do neho nevložíme ani cen, on určite nám spadne. Takže treba porozmýšľať, že či to zbúrame, alebo necháme niekto schátra, jak Banická štvrť, alebo začneme to pomaly zveľaďovať. Krok po kroku. Ja viem, že je lepšia dotácia 95%, ale ako keď nie sú iné výzvy, len táto, alebo neboli a ani nebudú, pretože keď pozeráte plán obnovy, neviem, že či do športovej infraštruktúry pôjdu eurofondy asi sotva. Takže bolo by dobre chytiť to za pačesi a mali by sme dačo s tým urobiť. Ale môžeme, ako vy poviete, len momentálne sa veľmi intenzívne na tomto projekte robí. Nech sa páči. Určite som za to, len hovorím, keď sme teraz napríklad poslednú dobu vošli do budovy priamo dnu, kde boli obnovené vecky a sprchy a také veci. A teraz, jak sa tam vypla voda, všetko to tam chátra, naozaj. Myslím, aspoň ja. A kde sa voda vypla? No, ako v tých priestoroch vôbec voda netekla v zime a tak, a všetko to tam zatiaľ vyplesne. Voda tam ide, kúri sa tam, tam bolo vypnutá voda, pretože tam, alebo malo kto tam chodilo, aby sa šetrilo, tak sa tam vlastne sa vypínala voda, aby sa s vodou nemrhalo. To je jedna vec. Po druhé, môžem povedať, že správca, ktorý tam bol, nerobil tak, jak mal. Prijali sme určité opatrenia, pretože nerobil sa tam poriadok tak, nebolo to tak, ako by to malo byť. Keď sa pozriete, dole je zriadená momka, byt je dobrý, keď by ste išli hore, je tam čisto, pekne. Naozaj nemôžeš povedať, že by teraz to tam bolo zle. No. Len vravím, musí sa do toho postupne investovať. Na vrchu, hej?
Nech sa páči, pán poslanec Jendruh ešte, faktická, a potom pán poslanec Dana. Pani poslankyňa Derdáková. Ďakujem za slovo. Ja len sa chcem spýtať, zvládneme to, že sa môžeme online stretnúť do 15., keď budeme vedieť už ostatné veci? Neviem. Je to na vás. No keby sme sa mohli stretnúť do 15., že tie veci budú hotové, tak potom ja súhlasím s kolegyňou Derdákovou, aby sme to dali preč, ale do 15., keď je termín, že by sme už vedeli o tom a budeme o tom hlasovať. Je to športový areál, ktorý jednoznačne treba kvázi zachrániť. Ďakujem. Pán poslanec Tana. Ďakujem, počujeme sa? Áno, my ťa počujeme už, áno. Super. Ďakujem za slovo. Ja sa chcem len opýtať, že či tie finančné prostriedky vieme využiť aj na opravu ihriska, pretože aj to už je zastaralé, sú tam tie hlbiny, keď sem tam som chodieval tenis hrať a tak, takže viem, že už aj to ihrisko by trebalo opraviť. Takže vlastne súhlasím samozrejme za každú športovú aktivitu. Áno, je to aj na opravu ihrisk, na mantinely. Zatiaľ sa robí projekt len na opravu budovy, ale keď do rozpočtu započítame aj oprava ihriska a mantinely, môže byť aj to, len pravím, záleží od toho, že aká nám vyjde finančná čiastka na opravu samotného objektu, lebo naozaj je v krásnom prostredí ten multifunkčné ihrisko, v nádhernom, ale zvnútra, keď vôjdete do areálu, je to celkom sada, ale zvonku je to odstrašujúca stavba, takže naozaj potrebujeme to nejakým spôsobom. Možno, že pritiahnem aj viacej ľudí, keď to bude inakšie vyzerať, lebo teraz to vyzerá zvonku, odpudzujúco to vyzerá. No. Dobre, pani poslankyňa Derdáková. Ďakujem za slovo. Ja sa chcem opýtať takú, skôr z inej strany sa opýtať. Zainvestujeme tam, vymýšľam si, 700 000. Udržateľnosť projektu je 10 rokov. My sme schopní za tých 10 rokov garantovať, že tam budú tí športovci, ktorí tam majú byť? Ďakujem. Pozri, pani poslankyňa, 10 rokov multifunkčné funguje, aj keď nie v takomto režime, aký možno si predstavujeme, ale hodne ho využívajú deti, najmä cez prázdniny, a vo vnútri by sme urobili telocvičňu, či už by bola na fitness alebo na gymnastiku. Čo počúvam rodičov detí, veľmi im chýba nejaká telocvičňa alebo chýba im niečo na tréninky, na gymnastiku. Veľký dopyt je rodičov po gymnastike. Napríklad mažoretky teraz sú v škole. Čiže tú pohybovú aktivitu deti by sme mali využívať viac. Ak nie, tak ideme tú telocvičňu prenajať na fitness, či na iné športové aktivity, pretože vznikne tam naozaj pekný priestor. Nie je to nič extra veľké, to je vravím asi 10x10, čiže to nie je telocvičňa jak hrom, ale na menšie pohybové aktivity, tak ako som povedala, či už gymnastika, ale v prvom rade pôjde o to, že by tento objekt, ktorý tam je, aby nám neschátral, zateplí sa, opraví sa fasáda, trošičku to tam oživí sa, lebo naozaj stáva sa z tohoto miesta momentálne spustnuté miesto, ale na ďalších zastupiteľstvách alebo ďalšom zastupiteľstve vás potom budem informovať, alebo môžeme potom aj v diskusii, čo sa plánuje v časti mesta, kde bola bývalá ozdravovňa. Takže toto vám v diskusii môžem alebo na záver povedať. Takže myslím si, že táto časť mesta by mohla konečne sa oživiť a stať sa športovo-rekreačnou časťou našho malého mestečka. Takže len toľko. Ak myslíte, že budeme rokovať potom, len škoda je, aby sme naozaj sa nešli sme do toho, pretože neviem, či takúto šancu ešte niekedy budeme mať a nikto nám nezagarantuje, že tieto peniaze dostaneme, pretože záujem bude určite veľký. Dobre. Takže všetko. Ahojte, prepáčte, konečne sa mi podarilo pripojiť. Vítame medzi nami. Ospravedlňujem sa, ahojte. Ahoj. Ahoj.
Dobre, tak navrhujeme, dávame poslanecký návrh, že sťahujeme, alebo rokujeme, ideme ďalej. Ja navrhujem preložiť na najbližšie, však do takého 10. hádam projekt môžeme mať, môžeme sa stretnúť, to je otázka pol hodiny. Ďakujem. Takže sťahujeme z rokovania mestského zastupiteľstva materiál. Kto je za? Mimo. Kto je za, aby sme stiahli materiál z rokovania? Dvaja, traja? Aj Olga. Štyria? Čiže rokujem tak piati, šesti? Dobre, tak ho stiahneme, ale potom vás poprosím naozaj, aby sme sa stretli k tomuto bodu. Dobre? Ja. Dobre, takže sťahujeme materiál z rokovania. Dobre. Dobre. Ďalším bodom programu je bod rokovania číslo 10, zmena uznesenia 22/E.16, ktorým sa zmenilo uznesenie 5/B.13 od dňa 13.2. Použitie prostriedkov z rezervného fondu. Neviem k tomu materiálu, čo dodať. Materiál ste mali predložený. Ak je rozpráva k tomuto bodu, otváram rozpravu. Ak nie, poprosím pána zástupcu o prečítanie návrhu na uznesenie. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje zmenu uznesenia číslo 22/E.16 od dňa 17.9.2020. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za? Hlasujeme. Kto je za? Aj Olga. Je niekto proti? Nie, všetci boli za. Dobre, ideme ďalej. Návrh použitia prostriedkov... A ja som dávala... Dobre. Návrh použitia prostriedkov rezervného fondu v roku 2021. Opäť materiál predložený na pracovnom rokovaní sme sa týmto bodom zaoberali. Ak sú otázky, odpovieme. Nech sa páči, otváram možnosť prihlásiť sa do rozpravy. Pani poslankyňa Derdáková, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Keď sa pozriem na návrh uznesenia v časti A, na vykrytie schodku rozpočtu súhlasím, ale použitie prostriedkov na splátky návratných zdrojov financovania a kapitálové výdavky, ja si myslím, že by mali byť rozpísané, z čoho sa tá suma 347 tisíc sklada. A zase tam, teda 197 tisíc, pardon, je z toho na splátky návratných zdrojov financovania. Malo by tam byť jednoducho rozpísané, tých 150 tisíc, kapem, že to je podľa investičných akcií. Čiže malo by to byť uznesené, podľa môjho názoru malo by to byť presnejšie, vyšpecifikované. Ďakujem. Ale nech sa vyjadri pani kontrolorka, možno to takto stačí, by som poprosila o názor pani kontrolorky. Najprv pani vedúca, pani inžinierka Balažová, potom pani Ďakujem. Kontrolorka, nech sa páči. Principiálne úvery máme schválené vo finančných, vo finančných operáciách rozpočtu, takže presne o tieto úvery pôjde, ktoré sú v návrhu rozpočtu. Ak treba to vyšpecifikovať vyššie, tak jednoducho, keď nebude schválený teraz tento materiál, tak sa doplní, aby by bola teda vôľa, že presne ktoré budú tam mať rozpísané. Ide presne o úvery, ktoré sú vo výdavkovej časti rozpočtu navrhované vo finančných operáciách. Ďakujem. Pani ja by som to navrhovala doplniť tým pádom. Áno. Nepočuť vás asi. Nepočuť. Počuť? Počujete pani kontrolorku? Nie. Nie, nepočujete vás? Teraz ma počujete? Áno. Dobrý deň. Dobrý. No, zopakujem ešte raz, čiže už pri spracovaní stanoviska k návrhu rozpočtu som si prešla aj úverové zdroje, čiže áno, je to čiastka, ktorá bude použitá na splátky návratných zdrojov financovania. Áno, nie je to tam uvedené presne v tomto uznesení. Neviem, či v dôvodovej správe tiež nie sú rozpísané presne. Čiže ak oddelenie rozpíše úverové zdroje, tak
nie je problém. Dobre, čiže to nemôžeme rokovať. Ide o čiastku, je uvádzaná aj v tom spisku podrobne, ktoré som vám zaslala, bude v bode 14, čiže ide to, sú to splátky na takých zdrojov. Ďakujem, nech sa páči, pani poslankyňa Derdaková. Ja to nespochybňujem, len odporúčam, aby to bolo... Nepočujeme. Ja to nespochybňujem, počujete ma? Áno. Ja to nespochybňujem, len navrhujem, aby to bolo jednoznačne uvedené v tom návrhu na uznesenie. Ďakujem. Môžeme doplniť návrh, a keď nie... Doplniť. Dobre. Dobre, takže do návrhu na uznesenie to doplníme potom. Áno. Dobre. Dobre. Takže poprosím pán poslanec Lubiňa, pán zastupca, nech sa páči. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo Chrompacho schvaľuje za A použitie prostriedkov rezervného fondu v roku 2021 na vykrytie schodku bežného rozpočtu v roku 2021 po výške 273 000 eur. Ďakujem. Dávam hlasovať o bode A. Kto je za? Ďakujem. Všetci? Aj pani Zimková, nech sa páči ďalej. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje za B použitie prostriedkov rezervného fondu v roku 2021 na splátky návratných zdrojov financovania a kapitálových výdavky v celkovej výške 347 000 eur. Ďakujem. Doplňam splátky návratného zdroja financovania v roku 2021 bude podrobne vyšpecifikovaný v návrhu. Slenenie, áno. Ďakujem. Ano, dobre. Takže dávam hlasovať. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pán poslanec Farkáš, nech sa páči. Dobre. Takže môžeme ísť ďalej. Ďalším bodom programu je návrh plánu investícií na rok 2021. Materiál vám bol zaslaný. Dnes pán... Áno? Čo je? Ďakujem, sa konečne pripojilo. Kde je? To je. Aha, hej. Materiál vám bol zaslaný s tým, že upravený bol ešte príprava projektovej dokumentácie, pretože keď bol spracovaný materiál, tak bol návrh na spracovanie projektovej dokumentácie 10 000 po predložení ponuky aj na základe rokovaní jednoducho projektant. Ten, ktorý nám spracoval predtým projekt, nebol jednoducho nechcel znížiť cenu, pretože pristupujú k tomu rôzni profesisti a tí neboli ochotní znižiť náklady na jednotlivé profesie, čiže ostala cena 14 000, takže tým pádom v bode 6 sa mení rekonštrukcia budovy multifunkčného ihriska na 14 000, neviem, či 14 000, alebo 13 900, alebo takto nejak, nemám to upravené so sebou. 13 920 a tým pádom aj spracovanie projektovej dokumentácie podľa vyhlásených výziev je ponížené o túto čiastku. Ale tento materiál vám zaslal pán inžinier Perhač, takže tento materiál je u vás. Dobre? Takže toto je zmena. Ďakujem. Ak sú nejaké otázky, otváram rozpravu k predmetnému materiálu. Nech sa páči. Pani poslankyňa Derdáková, pán poslanec Dondko, nech sa páči, počúvam. Otváram možnosť. Nech sa páči, pani poslankyňa Derdáková. Ďakujem pekne za slovo. Mne tam chýba ešte jedna vec, a síce tá výstavba podzemných kontajnerov. Jednoducho, ja si myslím, že tých 400 000 nebude stačiť, nemáme vozidlo, tak myslím si, že podzemné kontajnery by sme mali riešiť komplexne ako celok. Ďakujem. Ďakujem. Ku kontajnerom odpoviem toľko. V čiastke 400 000 sú zabudované podzemné kontajnery plus kontajnery, ktoré sú
antivandál, že to je to čiastka, takže táto čiastka sa môže rozdeliť do 2 rokov, čiže najprv sa zakúpia, začnú sa robiť podzemné kontajnery, pretože ani neviem, či tento rok by sme to stihli urobiť podzemné kontajnery, pretože nie je ešte vyhlásená ani súťaž, takže neviem, že v tomto roku chceme urobiť to, čo, že by sme vybudovali komplet všetkých stoiska. Preto je tam navrhovaná čiastka 400 000 a zvyšné finančné prostriedky v ďalších rokoch. Preto je tam čiastka 400 000. V poriadku, súhlasím, ale ako to s vozidlom? Vybudujeme kontajner, tak budeme mať vozidlo? S vozidlom prebiehajú rokovania. Pokiaľ nebudú zatvorené rokovania, budem vás informovať, čo budú s vozidlom. Zatiaľ je 400 000 plánovaných na vybudovanie stoisk. Nikde nie je napísané, že keď sa vybudujú alebo sa kúpia kontajnery, musíme to robiť po častiach, čiže môže sa zakúpiť aj na leasing auto, môže sa zapožičať auto a postupne sa bude to riešiť. Takže naozaj prebiehajú rokovania, nikde nie je napísané, že my musíme auto už aj kúpiť. Sú auta, ktoré sa dajú buď na leasing zakúpiť, alebo dajú sa zapožičať na vysypávanie kontajnerov. Ale keď nezačneme to robiť, tak to nezačneme vôbec robiť. Dnes som si dala prepočítať, pretože nemám tu so sebou, chcela som vám doniesť, nezobrala som. Nie, chcela som vám ukázať, ako vyzerá pri našich jednotlivých stoiskách. Nie je tu pán Perhač, keby ste videli, ľudia nám zvážajú, neviem, či nie je to dokonca na Maurerovej ulici, vysypaný stavebný odpad pri kontajneroch, pri bobroch. Keby ste videli, aký je neporiadok, aká je špina pri jednotlivých stoiskách. Ja viem, že väčšina z vás sa s týmto nestretáva, pretože bývate v rodinných domoch, alebo nie ste priamo na sídlisku, ale ja osobne odmietam žiť v špine, v hnoji a v neporiadku, tak ako 4300 občanov tohoto mesta. Je to hrozné, keby ste išli ráno v pondelok alebo v sobotu, v nedeľu, aj keď sa kontajnery vyčistia. Čo to je za humus? To je to dačo hrozné. Postavili sme stoiska, pretože sme chceli, nech sa odpad nerozkupuje po celom meste, len do jednotlivých prístrežkov sa nedá vojsť. Pán poslanec Jendruch určite vie, o čom hovorím, alebo pán poslanec Stana. Keď idete do prístrežku za Agromilkom, ľudia vyhadzujú tašky priamo od schodníka, hadžu, no vlastne zo zelení hadžu tašky dovnútra, pretože dovnútra sa nedá vojsť. Nedá sa tam vstúpiť. Choďte v pondelok, ako to vyzerá, tak je to, choďte ku stoiskám za Slobodárko SMP 1, no, bytový dom SMP 1, alebo za Pokrokom, ľudia sa búria. Keď chceme, aby ľudia boli spokojní, aby nenastala nespokojnosť, aby sme zachovali čistotu a poriadok, keď nepristúpime tento rok, musíme pristúpiť na ďalší, ale ja osobne už odmietam chodiť na odnášať odpad. Ja už odpad nechodím. Buď vás prekvapí spoluobčan z kontajnery, za chvíľu nás prekvapia si s palicou, alebo neviem s čím. Jednoducho nemôžeme takto žiť. Šíria sa nám choroby. Veď to je dačo hrozné, čo to tu je hrozné. Pokiaľ toto nebudeme riešiť, môžeme zajtra odísť preč. Toto je najväčšia boľačka v našom meste. Ja viem, ktorí bývate v rodinných domoch, vás sa to netýka. Ale dala som spočítať, koľko obyvateľov žije na jednotlivých sídliskách. Vrátane Maurerovej, lebo na Maurerovej by mali byť antivandál, je to 4400 obyvateľov Krompach. 4400, bez Maurerovej je to 3500. Tak prosím vás, uvažujme v prospech občanov. Ste poslanci nielen za jednotlivé ulice, ale ste poslancami za celé mesto, tak vás prosím, rozmýšľajme naozaj uvažlivo, lebo ja vám súkromne hovorím, ja nechodím vysypať odpad, pretože sa hnusím. Ja tam nevojdem do toho prístrežku. A to, čo hovorím ja, vám to povie každý.
choďte na, na Mlynskú. Ako to vyzerá pri tých kontajneroch? Jedno zúfalstvo. Začneme s tým robiť poriadok, lebo nás odsúdia naše vnúčata. Vám vravím, že nás odsúdia preto. Dobre, nech sa páči, ja už nebudem, je to na vás. Ja sa na to už môžem zhodnúť, ale ja do kontajnerov nepôjdem. Prosím, pani poslankyňa, nech sa páči. Pani primátorka, ja nespochybňujem tvoje slova, absolútne nespochybňujem, len som povedala jedno, aby sme situáciu riešili komplexne. Vrátane vozidla, nie že vozidlo potom budeme mať. Jednoducho komplexne to riešiť, áno. Máme časový harmonogram, teraz urobíme kontajnery podzemné, potom urobíme antivandal a v roku 2023 budeme mať vozidlo a jednoducho to rozbehneme. Nemám nič proti tomu. Ale trošku sa ma dotklo, že povie 4300 občanov, máme 8,5 a tých ďalších 4000 tu žijeme. Akože čo pre nás sa urobi? Pretože jednoducho tí ľudia, ktorí chodia na ten nákup do tých kontajnerov, tak budú o to viacej robiť nájazdy na kontajnery prírody Litva, pri nakúkanie prírody Litva. Ďakujem. Že je to komplexný problém obyvateľov či rodinných domov, alebo v Činžiach. Ja viem, ale vypukli, lebo vy v rodinných domoch, veď mám tiež, dcera býva, alebo ešte nebýva. Žila som v rodinnom dome, ale ja si tú konvu viem schovať dovnútra. Ale v tých činžiakoch neschovate nikde. To keby boli len tie najazdy našich spoluobčanov, ale pozrite sa, ja vám môžem ukázať, čo robia občania, ktorí bývajú v tých bytových domoch. Veď ten stavebný odpad nedoniesli z Hornáckej ani z Družstevnej. Keby som vám ukázala, čo je za bytovým domom na Slovinskej 3, ako sú tam rozsadané zelené fľaše, z okna vyhadzujú zelené fľaše od Čuča, veď celý svah je od zelených fľaš. To nikto z Družstevnej ani zo Starej Maše, nikto tie fľaše tam nehodil. Sami sme takí, vlastne nechcem povedať, nechcem ani seba, ani vás uražať, ani nikoho. Jednoducho poriadok pre nás je, pre niektorých ľudí, veľmi, veľmi vzdialený. Prosím vás, poďme do toho, začneme riešiť ten problém, vyčleňme finančné prostriedky, o harmonograme, akým spôsobom budeme pristupovať. Veď vravím, ešte sa musí súťaž vypísať. Veď my nemáme dokončenú projektovú dokumentáciu. Že my sme v podstate dostali ste tie podklady, ktoré ste mali. Ja viem, či tento rok vyčerpeme 400 tisíc. Neviem, netuším. Možno, že postavíme za 200 tisíc, kontajneri za 200 tisíc sa kúpi auto a zvyšok pôjde na budúci rok. Ale pokiaľ nemáme váš súhlas, že s tým súhlasíte, my to nevieme ani rozbehnúť. Dobre, nebudem apelovať, ale fakt apelujem za všetkých ľudí v meste Krompachy, aby sme riešili tento problém, pretože je strašne vypuklý. Vypuklý je. Poprosím pán poslanec Stana, nech sa páči. Počujeme sa? Áno, počujeme. Ďakujem. Za slovo. Ja len chcem byť ako takému, či už zo služby, z práce, tak poznám tiež, či už naši spoluobčania, ale samozrejme aj zver robí neporiadok, ale aby sme sa stále nevyhovarali iba na tú rómsku komunitu, pretože pani primátorka má pravdu, že aj veľa majoriti robí ten neporiadok okolo tých kontajnerov a tak. Súhlasím, že treba s tým niečo začať robiť, pretože či už keď by ste si prečítali tú správu o bezpečnostnej situácii, koľko prestupkov na úseku verejného poriadku, znečisťovanie verejného priestranstva a tak ďalej, už bol vyriešený či spisovo, či blokovom konaním, ale stále malo asi. Máme tu tých aktivačných zase pracovníkov, ktorí tie teda pekne vyčistia a potom zase prídu ich nejakí možno rodinní príslušníci a je zase bordel. Takže a bude to tak pokračovať ďalej. Určite je to vieš. Ďakujem. Ďakujem. Ešte len toľko vám odpoviem ešte a potom pani Ľubo sa hlásil do diskusie, pani poslankyňa Derdaková faktická, pán zástupca. V iných mestách sú tieto podzemné kontajnery. Ľudia sú s nimi nanajvýš spokojní. Naozaj. Poprosím faktickú pani poslankyňa, taká dobrá. Pani poslankyňa Derdaková faktická. Áno, ďakujem. Pán poslanec, a myslíš si, že keď budú podzemné kontajnery, zmení sa správanie občanov?
a že ten stavebný odpad nebude tam tak, ako je, že tie fľaše nebudú vyhadzovať. Tu je ten základný problém. Ja nie som proti podzemným kontajnerom, ale jednoducho, ako začať s výchovou ľudí, to je ten problém. Aj majority, samozrejme, nie len minority. Ďakujem. Presne tak, súhlasím, pani poslankyňa. Treba začať od seba, samozrejme, každý. Čo mi teraz povedať, že nemám vyhazovať fľaše? No nič. Poprosím len faktickú, pán, alebo poďte s diskusiou, pán, ty si zahlásil do rozprávy, pán poslanec, nech sa páči, aby som nezabudla na teba. Nech sa páči. Jasné, ďakujem pekne za slovo. Ja sa musím prikloniť tak isto pani Derdakovi, lebo ja, tí ľudia, ktorí zoberú tú veľkú tašku a hodia ju len ku takému klasickému kontajneru, tak neverím, že ani nepôjde do tých podzemných kontajnerov, lebo tie kocky, tie tunely, do ktoré sa hádže, to je oveľa menšia plocha, cez ktorú sa dá vhodiť do toho, aj to je za prvé. A za druhé, my sme mali ako sedenie ešte komisia výstavby a tam tiež boli, ako naozaj je to veľká téma, 400 tisíc nie je malá cena, alebo aby sme to len schválili bez debaty, lebo aj oni mali taký názor, ako povedala pani Derdeková, že keď nebudú mohli vyberať, lebo chodiť do Teska, do kontajnerov, budú chodiť po tých slabších ľudí a polícia bude mať o to viacej starosti zase s vlamačkami a takými veciami, či už to sú chaty, alebo starí občania. Aj. To je jedna vec. Druhá vec, ekonomická stránka, ako je zhodnotenie, vôbec sme nemali povedané. Ideme rovno do tých podzemných kontajnerov. Prečo nie sú tie bobry, alebo tie antimandalové, takisto napríklad všade. Keď kupujeme vozidlo, aby sme ho kúpili napríklad len na jedno pre jeden typ zber, aj. Ale ďalšia vec je ešte tá, že my tu dookola nikde nemáme ďalšie napríklad náhradné vozidlo. Môže sa stať, že bude nejaká havária alebo dačo také porucha toho vozidla. Budeme mať problémy, lebo každý si to povedal, lebo mal to vozidlo. Ja tiež nie som ochotný kúpiť ako z mestského nejaké vozidlo a dať ho firme, aby nám robila robotu. Čiže to vozidlo si myslím, že nemal by byť náš zámer, ale zámer aj to tej spoločnosti, ktorá tu pracuje a ktorá tu pôsobí. A my by sme až na základe toho mali sa rozhodnúť, či ideme do toho, alebo nie. Ďakujem. Tak. Poprosím ešte pán zastupca fakticko a potom odpoviem. Pán možnosť vedia, ako aj ďalší poslanci Moldavenskou a tam bolo jasné otázané, že je potrebné... Nepočujú ťa. Si zapnul ty? Už je to? Ďakujem. Už ma počujete? Super. Tak ako iní poslanci, tak aj ja som mal možnosť byť minulého roku v Moldave nad Bodvou, čo sme sa boli pozerať na tie podzemné kontajnery, kde sme videli tie aj antivandal a tak ďalej. Keď sme mali možnosť navštíviť aj tie priestory podzemných kontajnerov, bolo tam jasné vidno, že žiaden odpad okolo tých kontajnerov nebol. Treba si uvedomiť to, ako máme teraz tie kontajnery. Malá kopa si pýta viac, čiže keď tam niekto hodí, ja to vidím na Mlynskej, nevypratá kartón, nechá to vedľa kontajnera, už je tam ďalší, druhý, tretí, štvrtý, piatý kartón a sa to navaľuje. Zatiaľ, čo tie podzemné kontajnery, ako bolo v Moldave možno vidieť, vedľa sú vybudované parkoviska a sa zvyšil aj ten počet parkovacích miest. Tento problém je otázka možno roku, dvoch, a bude takisto. Na Mlynskej nebolo možné ani na Slovinskej počas sviatkov nikde zaparkovať. Ľudia parkovali pred centrumom a niektorí vzadu na Lorencovej ulici, čo prechádzali až na ju. Ďalšia vec je tá, že či sa to jedná o komunálny odpad, takisto čisto príklad Mlynska. Pozrite sa, koľko je vyhádzaného bordelu na brehu Slovinského potoka. Je to dačo neskutočné, je to turbohnus. A pokiaľ my sami nezačneme niečo s tým robiť a stále sa naťahovať, prečo nie, a
poďme hľadať dôvody, prečo áno. Hej, a ja si myslím, že veľmi dôležité aj v rámci tejto pandémie, ktorú tu nám máme, je zamedziť, aby títo naši, či už spoluobčania, alebo aj bežní občania sa vôbec stretávali, alebo sa zdržiavali pri tých kontajneroch, ale aby to len vyhodili, išli preč. Nehovorím, že to musíme urobiť kompletne na celom meste, keď na to nie sú peniaze, ale vytvorme si nejakú víziu toho, že začneme to robiť, vytipujeme si lokality, ktoré budú ako prvé urobené a poďme ďalej do toho. Hej, a verím tomu, že aj občania to ohodnotia veľmi kladne, keď nebudú mať problém ísť do toho kontajneru, vyhodiť svoj odpad a nebudú sa musieť trápiť s tým, či nejaká myš, potkan alebo nejaký spoluobčan nevybehne na nich. Ďakujem pekne. Alebo vstúpiš do šťastia. Sadie, čo sa mi stalo? Počujete ma? Počujete ma? No. Hej, počujete ma? Igor sa hlási. Tak, Igor, fakticky, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Som zastancom týchto podzemných kontajnerov. Ľubovi len chcem povedať, že keď sa bude kupovať auto, ja nehovorím, že z mestských peňazí, ale to bude auto, ktoré zoberie podzemné kontajnery proti medveďom, tak ako ich nazvali tam, čo sme boli pozrieť, a plus ešte aj nám treba, aby to auto vedelo zobrať aj z rodinných domov konvy. Takže myslím, že auto sa netreba báť. A všetci viete dobre, že čo sa týka tých pracovníkov, ktorí upratujú, tak máme ich mesiac čo mesiac menej. Nemôžeme, jak sme niekedy mali cez 100 ľudí, teraz nie. A postupne, ak tí ľudia už nebudú pridelovaní, nedostaneme peniaze od štátu, tak to nebude mať kto pratať. Teraz je zima, ale v lete príďte tu ku mne na poštovu, tak nevôjdete dnu len z toho dôvodu, že jednak je tam bordel, a druhá vec, že sú tam, viete čo, nebudem rozprávať. To je druhé verejné vecko. A netreba sa báť, že niekto nehodí ten do toho kontajneru. Si zoberte teraz tie nové kamery, ktoré sú v meste, všetko sú pri tých stoiskách. Takže napríklad tu na poštovej nie je problém zariadiť, aby ten človek, ktorý tam dá nejakú krabicu, alebo nedaj Bože nejaký odpad, že si ho zamerajú na kameru a tak to bude. Ďakujem všetko. Pán poslanec. Dobre, pán poslanec. Ľubo. Ďakujem pekne. Chcem reagovať na Igora, ako beriem, ale pýtam sa ekonomický rozpočet, prečo práve podzemné, prečo nie všade antivandal príklad, hej? Je to výhodnejšie, nevýhodnejšie, lebo máme stoiska už pripravené, netreba kopať a také veci, to je jedna vec, auto je druhá vec, nemám sa bať auto. A nikto mi doteraz nič nepovedal, že čo som auto vlastne, že ja nemám bať a mám zahlasovať 400 000 eur. Čiže ja len základné otázky chcem vedieť, aby boli zodpovedané a potom, že aby som to vedel rozhodnúť. Ďakujem. Pani poslankyňa, ďakujem. Ďakujem, absolútne podporujem pána poslanca Ondra. Ešte by som chcela zareagovať na tie kamery. Nemyslíme si, že kamery sú všeliek. Kamerový záznam sa môže uchovávať 7 dní. Prejednávať prísta, policia musí dať požiadavku. Neverím tomu, pán kolega Stana sa určite bude vedieť vyjadriť, či policia bude aj časovo stíhať, aby sa jednoducho venovala takýmto priestupkom. Jednoducho na to nemajú to, že sedieť na kamerový záznam sa skáže. Čiže ani kamery nesúšajú. Ďakujem. Jednoducho je to v ľudoch a čím sa nezmení správa na všetko ľudí, tak ten problém tu chceme mať, keď budeme mať aj tie kamery podzemné, verte mi. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ja musím zareagovať na pána poslanca Dudiana, ale v dobrom, pretože je vecu, ktorú povedal, že hľadajme, ako sa dá a tá, čo sa nedá. A ja tu poslanca, čo sa nedá. A keď nebudeme mať vysúdať, neviem, počkajte. Lepšie teraz?
Tak, no, dobre, ide to. Počuť ma. Keď nebudeme mať mandát, keď nebudeme mať vyčlenené finančné prostriedky, tak my tento rok robiť nebudeme. Lebo na čo máme robiť? Prečo? Čo budeme rozmýšľať? A ujde ďalší rok. Ja vám garantujem, pani poslanci, lebo len rozmýšľame, jak sa nedá. My fakt rozmýšľame, jak sa dá, jak týmto ľuďom pomôcť. Pomáhame, preto som vám povedala, že jedná sa o 4400 ľudí v meste. Prečo sme nesli všetky antivandál? Pretože keď položíme antivandál, sú to veľké kontajnery, zase zaberáme parkovacie miesta. Prečo by sme mali robiť 100 roky za opicami, keď je nejaký iný systém, ideme do zemi, na vrchu môžu auta parkovať. Je to čisté. Nastavajme budky, nastavali sme už budky, nastavali sme ich, veď máme prístrežky urobené. A k týmto kontajnerom zase nám nahádzajú ľudia stavebný odpad. Ale keď budeš mať tam 4 kominky, alebo 3 kominky, alebo 5 kominkov, podľa toho, koľko je separovaný zber, lebo ku týmto antivandálom musíš postaviť zase kontajnery na separovaný zber. Čiže znova nám vznikajú hniezda na povrchu. Ale tak, keď pôjdeme do zemi, urobíme 3-4 veľké kontajnery, máš 4 kominky, môžeš, je to elegantné riešenie, veď si to videl, Ľubo, ja neviem, prečo si proti tomu. Nerozumiem, keď si tam, prepáč, dokončím. Keď si tam bol, si bol nadšený. Teraz počúvam, nie, nemáme to poriešené. Ja som, keby som tam nebola, keby som to nevidela, tak by som sa do toho nepúšťala a nepresvedčala by som, poďme do toho. Keď vedia v Nitre, keď vedia v Moldave, keď vedia v Košiciach, keď to vedia urobiť a máme čisto, máme pekne, prečo my musíme čakať, kým nevybuduje celé Slovensko a potom pôjdeme my a dovtedy nech nás myši, potkany zožerú, nech... Prečo je bordel v tých kontajneroch, prístrežkoch? Som vám povedala, ja sama osobne tam nevstúpim, lebo keď vstúpiš dovnútra, tak vstúpiš do bomby a potom máš šťastie, no, dobre. A takto, jak ja, rozmýšľa kopec ľudí. Tak, jak povedal pán poslanec Jenduch, my nemáme aktivačných pracovníkov, my ich nemáme. A čím ďalej, tým ich je menej, oni nechcú robiť, nemusia robiť. A kto bude prátať? My nevieme nájsť človeka na technické služby v meste. Nám tu sa nikto neprihlási. Zadávame lepšie platové podmienky ako súkromníka. Nechcú ísť robiť u nás na technické služby. Veď nemá kto robiť, nemá kto robiť. Veď si uvedome, že nie sme ani v Košiciach, nie sme v Prahe. Dobre, ja už, jak to schválite, je to vaše rozhodnutie. Pani poslankyňa... Neviem, pán poslanec Bosan, on ešte nemal slovo, nech sa páči. Pani poslankyňa Dzimková, pán poslanec Ondko a ukončíme rozprávu. Nech sa páči s faktickou, pán poslanec Bosan. Ďakujem pekne za slovo. Ja som rád, že prichádza isté koncepčné riešenie, pretože pani primátorka, vy si spomínate, že asi zhruba pred rokom sme sa stretli pri kontajnerovom stojisku na Trangusovej. Dnes musím povedať, že som rád, že ste veľmi promptne reagovali a zrušili objednávku prístrežku. Ale áno, budem rád, ak aj my budeme vedieť veci od A až po Z, až po ten moment, kde reálne tie kontajnerové stojiská budú, v akých objemoch a podobne. To sme pretože, vám dali. Ja viem, áno, nebolo to síce pripomienkované, bolo to pripravené nejakým spôsobom, aby sa nestalo to, že úradník rozhodne, tu a tu niečo bude, a potom pri stretnutí mi reálne povie, že jemu je de facto jedno, kde niečo bude stať. Takže áno, nech je to ucelená koncepcia, ako ktorej sa môžu vyjadriť aj obyvateľia tohto mesta. Ďakujem pekne. Ďakujem, ale musím reagovať, pretože tento materiál sme vám dali, kde, ktoré, aké stoiska budú. Tento materiál ste dostali, máte ho, len ste vtedy povedali, že o ňom rokovať nebudete. Či sme vám ho mali poslať znova? Poslali, máte presne, kde ktoré idú, v ktorej lokalite, kde ktoré stoiska, aké stoiska, všetko máte, aj ceny máte. Tak ja neviem, čo vám máme dať. Či máme to premaľovať na fialovo, ale už som teraz... Nie, pani primátorka, nemusíte nič premaľovať. Všetko sme vám dali, tak ešte raz. Dobre, ešte raz vám dáme. Nie, neviem, my sme sa nepochopili asi. Ja viem, že materiál sme mali, že sme ho dostali. Nebol žiadnym spôsobom, respektíve, aby bola možnosť potom pripomienkovať tie veci, ktoré sú súvisia
napríklad s lokalizáciou alebo s prerozdelením. Rozumieme? Nerozumieme, lebo sami ste povedali, že v tomto materiáli nebudete rokovať. Stiahli ste ho. Ako ste, mali, ste ho mohli pripomienkovať? Kto vám bránil? Ste povedali, ešte raz hovorím, aby v budúcnosti, ak dôjde k odsúhlaseniu, aby to nebolo rozhodnutie jedného úradníka, ale aby k realizácii boli prizvaní aj občania tohto mesta. Už sa rozumieme? O týchto veciach rozhodujú poslanci, nie úradníci. Vy nie ste úradníci. Áno, čiže úradník určil, že tam a tam budú stať kontejnerové stoviská. Rozumieme si, tak? Preto určil úradník, pretože sa vyjadrovali sieťari, tí, ktorí majú podzemné siete, a my sme tieto kontajnery alebo tieto stoiska mohli umiestniť jedine tam, kde sa dali umiestniť. Ale keď príde občan Jožko Mrkvička a povie, že ja toto stoisko nechcem tu, ale chcem ho o 10 metrov ďalej, tak povieme sa nevybuduje, lebo o 10 metrov, keby sme ho postavili, ide tam vodovod, kanál, elektrika, kabel, takže tam sa nedá. Preto sú vybrané miesta, kde sa jedine dá postaviť. Vyjadrovali sa všetci sieťari k tomu. Čiže to nemôžeme mi povedať, že ľudia, povedzte si, chcete ho pri vchode A alebo pri vchode B. My môžeme tým stoiskom jedine tam ísť, kde sa dá. A tento materiál sme vám poslali, keď chcete, zavesíme ho na web, nech sa vyjadrujú ľudia. Ale potom nastane problém, pretože Fero povie, že ja ho nechcem pri tom vchode, Ďuro povie, ja ho nechcem pri tom vchode, ja ho chcem tam a tam sa nedá. Tak to nerozhodne jeden úradník, veď o tom rozhodovali, nie že úradníci, o tom rozhodovali dotknuté orgány a organizácie, ktorí sa musia k tomu vyjadrovať, čiže nie jeden úradník. Rozhodovali o tom 20 firiem, možno z toho boli 5 úradníci, ale väčšinou správcovia firiem, správcovia tých, ktorí sú vlastníci alebo nájomcovia týchto sietí. Dobre, takže vy ste na mieste, napríklad na Trangusovej, boli. Ja len použijem tento príklad. Určite sa dajú hľadať aj lepšie alternatívy v mnohých možnostiach alebo v mnohých prípadoch. Dobre, ďakujem pekne. No ešte takto, aby sme mali ešte jasno, lebo točíme sa okolo toho jedného bodu, ešte nás čaká rozpočet. Ďalší problém, ktorý tam je, či budú to kontajnery antivandal, či to budú kontajnery podzemné, polopodzemné alebo normálne kontajnery. My nemôžeme postaviť kontajner tam, kde nie je prístup s autom. Čiže toto je jedna z najdôležitejších otázok. Môže byť jedine tam, a to je jedno, aký bude kontajner, akákoľvek nadoba, ale musí byť tam prístup, aby sa dalo prísť s autom. Čiže znova ďalší fenomén, ktorý do toho vstupuje. Ale dobre, poďme ešte, neviem, či som vám odpovedala, či neodpovedala, dajte návrh. Rozhodujete vy, nie ja. Nech sa páči, počúvam. Pani poslankyňa Dedáková. Ďakujem pekne. Môžem ešte jednu faktickú? Možno to v tej diskusii odsnelo, ale možno mi to uniklo. Ako to bude tie kontajnery antivandal a tie kontajnery podzemné? Oni budú aj na separovaný zber? Že ako to bude potom so separovaným zberom? Hej? Ano. Dobre, ďakujem. Podzemné sú na separovaný, antivandál je len na komunál. Ku antivandálu idú znova tie kontajnery, ktoré sú, hej, čiže tie... Áno, naseparované. Ale tie podzemné sú práve, že je to výhodou, že všetko je schované. Áno. Sú plasty, no normálne je separované, aj nádoby naseparovaný zber. Dobre. Ani na všetkých hniezdach nie sú tie, nie sú navrhnuté na separovaný zber, pretože sa nezmestia do daného územia. Aj? Čiže niekde sú peťky, niekde sú trojky, neviem, ako to mám povedať, čiže 5 kontajnerov, 2 kontajnery, pretože nie je miesto. To naše územie v meste je tak prešpikované podzemnými inžinierskými sieťami, že je problém vybrať nejaké miesto. Ja vám rovno poviem, keby bolo na mňa, keby sa dalo, ja by som dala do celých Krompách tie podzemné. Že by v celých Krompachoch boli všade podzemné kontajnery. No jednoducho, kde sa dá, napríklad na Mlynskej konkrétne, tam, kde býva pán zastupca, my tam ani podzemné nevieme dať, tam môže ísť len antivandál.
Prečo sú neporiadok na brehu Sloviňaka? No lebo rozfukuje, tie kontajnery sú stále otvorené, povyhadzuje sa z nich, príde vietor, rozfukne to a už to máme v Slovinskom potoku, potom máme na Ružine a potom prichádza inšpekcia, vodohospodárska inšpekcia, že máme neporiadok v Ružine, že máme bordel. To je znova jeden paradox. Pozrite sa fakt na Slovinský potok, je to jeden humus pod tými kontajnerami. Ale už keď toto nezaváži, ja naozaj neviem, ja už nebudem vás presviečať, ako sa rozhodnete. Urobila som všetko podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Ja viacej nedokážem. Nech sa páči. Poďme na to. Posledne pán poslanec Ondko a dávame už hlasovať, pretože už pol hodiny alebo viac sa o tom bavíme. Nech sa páči, Ľubo. Ďakujem pán poslanec Ondko. Ďakujem pekne za slovo. Ja len na margo, videl som to, je to pekné, ale povedzte mi, ako chcete ušetriť parkovacie miesta, keď pri tom sa parkovať nedá, predsa viete to, kolo 2 metre, kolo toho jednej budky musí byť priestor pre to, aby sa to vedelo zdvihnúť. Čiže tento celý priestor, keď tam budú 4, tak 10 metrov relatívne bude zabratý takisto plochou, že auta tam parkovať nebudú mohli. Budú si musieť nájsť nejaké iné parkovacie priestory, hej, čiže to je jedna vec. Druhá vec, hovorím ešte raz, je to pekné, ale sú to veľké peniaze, o ktorých máme rozhodnúť my. A hovorím ešte raz, Moldávie, hoci kde inde si to mohli dovoliť, lebo tam zberné auta na to existujú, u nás nie sú. A je relatívne dosť veľký problém s tým autom, si myslím, aby sme nedávno sme kupovali nejaké čistiace vozidlo, teraz kúpime parádne veľké auto pre spoločnosť, ktorá nám to... No, čiže ja som zvedavý, že to auto, akým spôsobom, lebo všetko sú otázky, ktoré sa týkajú kontajnerov. Ďakujem. Pán poslanec, naposledy, o aute rokujeme. Sú rôzne možnosti, ako zabezpečiť auto. Keď nezačneme vôbec robiť, nebudeme. Čiže keď budeme teraz rokovať o aute, potom začneme robiť projekty, potom začneme toto. No však prejde 10-15 rokov, no veď to vtedy nech pokapeme tu jak myš. Mne to je, už to vám povedám. Všetko je v priebehu rokovania. Nechcem byť taká, jak, prepáčte, ale budem teraz možno, poviem nemiestne, že rokujeme a vám poviem až o mesiac. Rokujeme, pokiaľ nie je presne dohodnuté, budem vás informovať, ako postupujeme ďalej s autom. Sú určité rozhovory, sú určité debaty, návrhy, keď budem vedieť presne, budem vás informovať. Teraz vám poviem, že budeme zberať auto s Mercedesom a potom bude Octavia alebo traktor, alebo bude zber zabezpečovať tá a tá firma a toto. Nie, počkajte chvíľočku. Ak dostaneme mandát, že môžeme v tejto veci, ja som preto chcela už na minulom zastupiteľstve, aby sme dostali mandát od vás, že môžeme v tejto veci pokračovať. Tento mandát sme nedostali. Bolo povedané, že budeme to riešiť pri rozpočte. Predložili sme vám to teraz k rozpočtu, kde máme vykryté finančné prostriedky, je to v návrhu na rozpočtu. Aj teraz počúvam, nie. Ja naozaj neviem, nech sa páči, dajte návrh, ideme buď hlasovať, alebo neideme hlasovať o pláne investícií, pretože je to súčasťou, už v pláne investícií je to súčasťou rozpočtu. Preto som chcela to predtým, aby ste nepovedali, že vás hádžem, predhotovú vec. Takže nech sa páči, ale už naozaj končíme s faktickou poznámkou. Poďte, dajte návrh. Hlasovaniu. Ja mám hlasovaniu ako člen návrhovej komisie. Áno, hlasovaniu. Áno. Chcela by som sa opýtať a poprosiť, či môžeme hlasovať, aby teraz sa, dajme tomu, nezablokovalo celý ten návrh na uznesenie, aby sme hlasovali a uznesenie rozdelili časť A, časť B, časť C. A to je ako? Čiže hlasujeme príprava projektovej dokumentácie, realizácia stavieb a realizácia stavieb vlastné zdroje. Aby sa nestalo, že to dobre, je... Aby sa nestalo, že celý unblock nebude schválený. No nebude, keď neschválite bod B2, podpora budovania základnej technickej infraštruktúry, sme skončili. To sú cesty. Ide súťaž, čiže my rušíme súťaž. Vraciame dotácie, alebo čo? Nie, ja neviem. Nie, ja neviem. Ačko, Bčko, Cčko. No veď v Bčku. V Ačku máte projekty. Áno. Dobre. Bčko je výstavba, tam nemám problém. Bčko. No Bčko sú... Problém. A v Cčku, pokiaľ nemáme...
Aha, čiže pozemný kontajner. To sa blokovalo celé, preto navrhujem ja tak. Ako člen návrhovej komisie. Dobre, čiže vypadávajú celkom. Dobre, poďme, môžeme. Nie, nevypadávajú, ale kontajnery nám vypadávajú, čiže skončili sme s kontajnermi, áno? Dobre, poďme. Áno, chceme hlasovať, dobre. Čiže keď neodhlasujete, sme skončili. Dobre, poďme, počítaj na návrh na uznesenie po jednotlivých bodoch, dobre? A potom rozprávajte poslancom, či odstranujete. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schváľuje návrh plánu prípravy investičných akcií projektná realizačná činnosť za rok 2021 za a príprava projektovej dokumentácie. Dávam hlasovať, kto je za? Podľa predloženého návrhu, áno? Podľa predloženého návrhu doplňa, áno. Kto je za? Kto je za? Všetci, áno? Či nie? Všetci sú za, dobre. Bod B2. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schváľuje návrh plánu realizácie stavie projekty NFP podľa predloženej dokumentácie. Kto je za? Všetci. Dobre. Bod C. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schváľuje realizáciu stavie vlastné zdroje podľa predloženej dokumentácie. Kto je za? Dobiniak, Jendru, Farkáš. Farkáš? Farkáš, poslanec Farkáš bol za, no. Čiže Dobiniak, Jendru, ďalej, Stana, Zimkona, Farkáš. Jeden sme, nie sme na dôvodu šancu, čo? Dobre. Zdržal sa hlasovania? Kto sa zdržal? Ondko Dobre, ďakujem. Dobre. Proti bol kto? Proti? Nikto. Dobre. Tak ja to bolo. Počítaj. Kto bol za? 5 a 5. Dobre, takže teraz vám, nie som primátorka, som ako občan ulice Slovinskej. Ďakujem vám veľmi pekne, vážení poslanci, za neschválenie návrhu. Budem to učiť všetkým susedom. Ďakujem veľmi pekne, môžeme ísť ďalej. Ja vám hovorím, ako občanka, ako primátorka teraz. Poprosím pani Zdakova. Pani primátorka, bez urážky, a ja ako poslanec hovorím, že materiál je dostatočne pripravený. Preto som presvedčená o tom, že kolegovia, ktorí sa zdržali, tak sa preto zdržali. Ďakujem. Ja som predložila, o ktorom ste umietli rokovať v poriadku. Teraz som sa to rozhodla. Dobre, nech sa páči, tak ste sa rozhodli. Tak. Ja ako primátorka. Máme menej roboty, chváľa Bohu. Čiže máme menej roboty, nemusíme sa stávať menej roboty. A... Ďakujem. Dobre, ideme k ďalšiemu bodu, bod číslo 13. Informácia o pripravovaných opravách priznávaní mesta. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Absolutne si. Tam nie sú. Poprosím, ty si posielal ten zmenený návrh, či si už neposielal? Neposielal. Upravu si posielal? Cesty. Dobre. Podľa návrhu, ktorý predložil pán inžinier Ondáš potom nový. Dobre, takže nech sa páči. Mestské zastupiteľstvo Krompachov berie na vedomie informáciu o pripravovaných opravách ciest na území mesta, ktoré predložil pán inžinier Ondáš. Dňa. Dobre, dávam hlasovať. Nepočul. Za. Kto je za? Kto je za? Je niekto proti? Nikto.
Nikto. Zdržal sa? Nikto. Dobre. Poprosím pani hlavnú kontrolórku, stanovisko hlavnej kontrolórky k návrhu rozpočtu mesta Krompachy na rok 2021 s výhľadom na roky 2022-2023. Nech sa páči. Dobrý deň, ešte raz. Čiže stanovisko bolo zaslané. Ja shrniem iba záverečné zhodnotenie vychádzajúce z tohto stanoviska. Odporúčam schváliť návrh rozpočtu mesta na rok 2021 a zobrať na vedomie návrh rozpočtu mesta na roky 2022-2023. V prípade, ak máte nejaké otázky alebo pripomienky, nech sa páči. Nepočuť. Môžem? Môžem hovoriť? Môžem hovoriť? No, počujete ma? Áno, už počujem. Ja nepočujem. Dobre. Môžem hovoriť? No. Môžem hovoriť? Áno. Ďakujem pekne za slovo. Chcem sa poďakovať pani kontrolór, naozaj je stanovisko k rozpočtu je veľmi prehľadné a je pre nás teda dobrou pomocou, aby sme vedeli, ako sa máme rozhodnúť pri hlasovaní. Ďakujem pekne. Ďakujem. Môžem ešte raz. Nepočuli sme. Nepočuli ešte raz. Že sa chcem poďakovať pani kontrolórke za jej stanovisko k rozpočtu je pre mňa osobne veľmi dobrou pomôckou, že sa viem potom rozhodnúť, ako hlasovať. Ďakujem. Ďakujem. Takže poprosím pána zástupcu, aby si prečítal návrh. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky k návrhu rozpočtu mesta Krompachy na rok 2021 s výhľadom na roky 2022-2023. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za? Všetci? Ďakujem všetci. Dobre. Takže ideme k rozpočtu. Schválenie návrhu programového rozpočtu mesta Krompachy na rok 2021. Keďže sme mali pred tromi týždňami, dobre? Asi pred tromi týždňami sme mali pracovné stretnutie, kde sme prešli jednotlivé položky rozpočtu podrobnejšie. Nebudeme sa teraz obširnejšie týmto materiálom zaoberať. Poprosím vás, ak sú otázky, tak nech sa páči predložiť a budeme sa snažiť zodpovedať. Takže nech sa páči, otváram rozpravu k predmetnému materiálu. Pani poslankyňa Derdáková, nech sa páči. Takže môžem, keď sa nikto nehlási s kolegou. Ja som sa vyjadrila už na tom pracovnom stretnutí, len to zopakujem. Jednoducho, ten rozpočet je taký, ako nám umožňuje súčasná situácia. Vieme, že doba je veľmi ťažká, bude ešte ťažšia. Pravdepodobne možno aj na každom zastupiteľstve operatívne sa budeme musieť rozpočtom zaoberať a riešiť ho podľa aktuálnej situácie. Kapitálové výdavky, už na čo nám vyjde, čo bude nevyhnutné realizovať podľa schválenú žiadosti, to jednoducho pôjde, čiže tu na veľa možností nemáme. Ale tým pádom, že sme neschválili realizáciu tých investícií, tak navrhujem, aby sme z rozpočtu vlastne vypustili v rámci kapitálových výdavkov podzemné kontajnery v ekonomickej časti 710 a tým pádom vlastne sa nám ponížia aj úverové zdroje. Ďakujem pekne. Ďakujem. Upravíme, nech sa páči, ak poslanci budúce ste neschválili. Ale myslím si, že o tejto časti rozpočtu ako poslaneckom návrhu nám treba dávať hlasovať. Takže dávam, má ešte niekto niečo k tomu? Dobre, takže poslanecký návrh pani poslankyne Derdákovej znížiť v kapitálovej, aby som to presne zadefinovala. Erika, poď. To je 710. Návrh rozpočtu bude úprava v kapitálových výdavkoch sa vypúšťa
pozemné kontajnery vo výške 400 000 a tým pádom bude v príjmovej časti rozpočtu v príjmových finančných operáciách ponížený úver o tých 400 000. Čiže vlastne budeme úver mať naplánovaný len vo 50 000. Dobre. Dobre, takže poprosím, dávam hlasovať o poslaneckom návrhu pani poslankyne Derdákovej, kto je za? Jeden, dva, tri, štyri, päť. Jeden, dva, tri. Pani poslankyňa Perhačová, pani poslankyňa Derdáková, pán poslanec Bocan, Zahuranec, Stana, Zimková, Farkáš, Ondko. Zdržal sa niekto? Pán poslanec Dubiňák a pán poslanec Jendruch. Dobre, dobre. Takže poďme k samotnému rozpočtu. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, poprosím pána zástupca prečítať návrh na uznesenie. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch v súlade so zákonom číslo 523/2004 Sbierky zákonov o rozpočtových pravidlách verejnej správy a v zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neporších predpisov a zákonom číslo 583/2004 Sbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov schváľuje rozpočet mesta Krompachy vrátane programov a podprogramov na rok 2001 podľa predloženého dokumentu. Dobre. Dávam hlasovať, kto je za? Poslanec Romanov. Áno, áno, veď bol schválený. Áno, takže dávam hlasovať, kto je za? Všetci? Všetci? Dobre, po B. Pardon, pardon. Mestské zastupiteľstvo Krompachov berie na OB, berie na vedomie viacročný rozpočet mesta Krompachy, vrátanie programov a podprogramov na roky 2022-2020. Ďakujem, to je. To je za? Olga. Áno, hej. Dobre, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Dobre. Všetci. Dobre, takže môžeme pristúpiť k ďalšiemu bodu programu. Návrh úpravy rozpočtov škôl a školských zariadení na rok 2021. Nech sa páči, otváram rozpravu k predmetnému materiálu. Ak sa nehlási nikto do rozpravy, dávam hlasovať, kto je... Požiadam. Ja môžem pán zastupca prečítanie návrhu na uznesenie. Zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje rozpočet za A, schvaľuje rozpočet Z6 Mešle Maurerova. Jano Zahuranec za. Ďakujem všetci. Ďakujem. OB, mestské zastupiteľstvo Krompachov schváľuje rozpočet pre základnú školu Zemanská. Mám hlasovať, kto je za? Všetci? OC, mestské zastupiteľstvo v Krompachov schváľuje rozpočet pre základnú školu s materskou školou na ulici SMP. Kto je za? Oli, ty za? Dobre, ďakujem. Áno. Mestské zastupiteľstvo Krompachov schváľuje rozpočet Materská škola hlavná. Dávam hlasovať, kto za? Všetci? Ďalej. OE, mestské zastupiteľstvo Krompachov schváľuje rozpočet pre Centrum voľného času Prima. Kto je za? Všetci? Ďakujem.
Po F, Mestské zastupiteľstvo v Kronkvachoch schvaľuje rozpočet základnej umeleckej školy. Za. Všetci, ďakujem. Dobre, a čo máme tam? Dobre. Dobre, dávame, ideme na všeobecné záväzné nariadenie, bod 17, o učení vzdy a prevádzku žiaka základnej umeleckej školy, materskej školy a školského zariadenia. Otváram rozpravu k predmetnému bodu. Ak sa nehlási nikto do rozpravy, poprosím pána zástupcu o prečítanie návrhu na uznesenie. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo Krompachov berie na vedomie dôvodovú správu k všeobecnému záväznému nariadeniu mesta Krompachy 1/2021 o určení výšky finančných prostriedkov na mzdy a prevádzku na žiaka základnej umeleckej školy, dieťaťa materskej školy a žiaka školského zariadenia. Dávam hlasovať, kto je za. Všetci, ďakujem. Dobre. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch PB uznáša sa podľa paragrafu 11 odseku 4 písmena P zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení znení neskorších predpisov na všeobecnej záväznom nariadení mesta Krompachy číslo 1/21 určenie výšky finančných prostriedkov na mzdy a prevádzku na žiaka základnej umeleckej školy a dieťaťa materskej školy a žiaka školského zariadenia. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za. Všetci, ďakujem. Dobre. Ešte je ďalšie VZN-ko. Ďalšie VZN. To je 18. Návrh všeobecného záväzného nariadenia o určení školských obvodov pre základné školy a spádové materské školy zriaďovateľské školy mesta Krompachy. Otváram rozpravu k predmetnému bodu. Poprosím pána poslanca Jendrucha, nech sa páči. Pán poslanec Jendruch. Ďakujem za slovo, pani primátorka. Po konzultácii s pánom inžinierom Znáškom ohľadom návrhu VZN číslo 2 z roku 2021 jedna sa o školské obvody chcem podať poslednú návrhu a to jedna sa vlastne len o čísla domov, tak v článku 4 v bode 2.1 opraviť ulica SNP do čísla 7. Doteraz bolo tam vo VZN-ku len do čísla 5. Bod 2.2. Opraviť ulica SNP do orientačného čísla 7 vrátane. 3.1. Opraviť ulica SNP od orientačného čísla 8 nahor. 3.2. Opraviť ulica SNP od orientačného čísla 8 nahor. A bod číslo 5, opraviť ulicu SNP do orientačného čísla 7 vrátane. Ďakujem, to je všetko. Ďakujem. Dávam hlasovať o poslednom návrhu. Kto je za? Ďakujem všetci. Takže poprosím prečítať návrh na uznesenie vrátanie poslaneckého návrhu, kde bude zapracovaná táto zmena. Poprosím pán zástupca. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo Krompachoch berie na vedomie dôvodovú správu všeobecnému záväznému nariadeniu mesta Krompachy číslo 2/2021 určenie školských obvodov pre základné školy a spádové materské školy zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Krompachy. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za? Všetci, ďakujem. Dobre.
Nepočujeme. Pardon. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch po B uznáša sa podľa paragrafu 11 odsek 4 písmena D zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 zbierky v obecnom zriadení znení neskôrších predpisov na všeobecne záväznom nariadení mesta Krompachy číslo 2/2021 určení školských obvodov pre základné školy a skladové materské školy zriadovateľskej pôsobnosti mesta Krompachy podľa poslaneckého návrhu pána Jendru, poslanca Jendru. Ďakujem. Kto je za? Jano. Ďakujem. Všetci za. Ďakujem. Ďalším bodom programu správa o kontrolnej činnosti hlavného kontrolora za rok 2020. Nech sa páči, pani kontrolórka, máš... Sice, pardon, správa o výsledku kontroly pod 19. Nech sa páči, máš slovo. Počujete ma? Áno. Čiže bola vám doručená správa o výsledkoch kontroly. Predmetom bola kontrola vykonania inventarizácie majetku, záväzkov a rozdielu majetku, záväzkov 31.2019. Začala 8.12.2020. Ukončená bola 5. februára. Správa vám bola doručená v prípade nejakých otázok, pripomienok. Môžete mi klas otázky? Ďakujem. Otváram rozpravu k prvému prečítaniu sa do rozpravy. Pani poslankyňa Dernáková, nech sa páči. Môžem hovoriť, počujete ma? Áno. Je mi ľúto, že taká kontrola, ktorá sa týka inventarizácie a je tam jednoducho toľko zistiť. Aspoň vidieť, že keď som na niektoré nedostatky upozorňovala, takže som to nerobila len preto, že som si to myslela ja, ale jednoducho zákon túto povinnosť ukladá. Skutočne mi to veľmi ľúto, že tieto zistenia dopadli tak, ako dopadli. Ďakujem. Ďakujem. Pani poslankyňa, nedám, aby som nebola teraz trošku, prepáč, nechcem byť, ale musím byť trošku ironická, musím, nedám. Ja vážne ani nechcem to, že by ste to zlevnívali, ale pred minulý rok bola vychválená, neupozorňovala si, ale bola vychválená do neba tieto všetky inventúry, ktoré boli robené, takže neviem. No. Ale ja vyriešim formálne nedostatky. Ja ich nevidím, pani primátorka. No, dobre, to je jedno. No. Dobre, mrzí, aj mňa to mrzí. Prijali sme nejaké opatrenia, ešte príjmeme, takže dúfam, že sa to nezopakuje, už to musím povedať tak. Takže mňa to mrzí najviac, pretože som nečakala, že to bude tak, ako je, takže bohužiaľ. Dobre, má ešte niekto, moment. Prepáčte. Má ešte niekto starší alebo nejaké pripomienky? Ak nie, moja sestra z Čiech. Pôjdem. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch podľa paragrafu 12 odsek 7, paragrafu 18F odsek 1 písmena D zákona číslo 39.990 zbierky o mestnom zriadení v znení neskôrších predpisov berie na vedomie správu a výsledky kontroly vykonania inventarizácie majetku a záväzkov k 31.12.2019. Ďakujem za hlasovať, kto je za. Ďakujem. Dobre, vystupujeme k ďalšiemu bodu, správa o kontrolnej činnosti za rok 2020. Poprosím, pani hlavná kontrolórka. Čiže podľa zákona o obecnom zriadení kontrolór Razdrovka vypracovala správu o kontrolnej činnosti. Táto bola vypracovaná za celý rok, kalendárny rok 2020, čiže aj za činnosť bývalej predchodkyne hlavnej kontrolórky. Ak máte nejaké otázky, nech sa páči.
Otváram rozpravu, nech sa páči pani poslankyňa Dedáková. Ďakujem pekne. Ja sa chcem opýtať pani inžinierky Palášovej. Erika, prosím ťa pekne. Pán audit, keď robí audit, ona sa nezaoberá inventarizáciou? Zaoberá sa, dokonca si berie kompani inventarizáciu o tom sebe a je jeden odpadov, keď robí audit účelnej zavierky. Preto ma to zarazilo. Ďakujem. Stačí? Hej, stačí, ďakujem. Dobre. Ak nie sú žiadne iné otázky, poprosím pána zástupcu. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie správu o kontrolnej činnosti hlavného kontrolára za rok 2020. Ďakujem, dávam hlasovať, kto je za? Všetci sú za, ďakujem. Ďakujem. Ďalším bodom programu je, predkladáme vám komunitný plán sociálnych služieb mesta Krompachy za rok 2021 až 2025. Ako ste si všimli, je to dlhodobý dokument, dúfam, že ste si ho preštudovali. Môžem povedať, že mne sa páči, neviem ako, nie je to rozhodujúce, čo mne sa páči, ale je rozhodujúce, či vám sa páčila, či ho schválite, takže otváram rozprávu k tomuto komunitnému plánu. Otváram rozprávu, nech sa páči, hlasí sa niekto do rozpravy? Ak nie, pani poslankyňa Dzinková, predsednička komisia, komisia odporúča schváliť. Dobre, takže ak sa nikto nehlási do rozpravy, poprosím pána zastupcu, nech sa páči. Prečítaj návrh na uznesenie. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo Krompachov za A berie na vedomie dôvodovú správu ku komunitnému plánu sociálnych služieb mesta Krompachy za roky 2021 až 2025. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za? Všetci sú za. Ďakujem. Ďakujem. Po B, Mestské zastupiteľstvo Krompachov schvaľuje komunitný plán sociálnych služieb mesta Krompachy za roky 2021-2025. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za? Ďakujem všetci. Ďalším bodom programu je schválenie zahraničných služobných ciest primátorky mesta Krompachy. Ak budú, lebo minulý rok nebola ani Bratislava, nežele, ani zahraničná. Ani sme nesnívali, takže navrh. Otváram rozprávu. Ak nie sú žiadne, poprosím, žiadne pripomienky, poprosím pána zastupcu, nech sa páči. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch za A schvaľuje inžinierke Ivete Rušinovej, primátorke mesta Krompachy, zahraničné služobné cesty v rámci Európskej únie v roku 2021. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za? Ďakujem všetci. Ďalším bodom programu je poslanecký návrh pána poslanca Jendrucha, nech sa páči. Ďakujem za slovo, pani primátorka. Chcem vás len poprosiť o doplnenie člena do komisie školstva a športu. Navrhujeme, aby tam bola zastupkyňa základnej školy a materskej školy SNP, lebo jedine z tej školy a z tej škôlky nemáme ani jedného zastupcu v našej komisii. Je to magistra Martina Kokavcová. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Má niekto nejaký iný návrh?
Pani poslankyňa Derdáková, nech sa páči. Nie, nemám iný návrh, len by som odporúčila, aby sme uznesenie schválili od nejakého dátumu, lebo je potrebné ju prihlásiť do poisťovne. A my sme s tým mali problém formálny. Hej? Čiže my tomu schvaľujeme od 1. marca, aby ju stihli prihlásiť do poisťovne. Dobre, len takúto formálnu pripomienku. Ďakujem. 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 Takže poprosím pán zástupca o návrh. Vyskúšam slavy. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schváľuje doplnenie člena do komisie pri mestskom zastupiteľstve školstva a športu o pani magistru Popavcovu od 1. marca 2021. Ďakujem. Chcem hlasovať, kto je za. Ďakujem všetci. Takže všetky body dnešného rokovania boli vyčerpané, okrem bodu diskusia, pretože v bode rôzne nemáme ani z našej strany, ani z vašej strany nič. Takže v diskusii poprosím, kto sa hlási do diskusie. Idem si písať, ale pomaly. Dobre, pán poslanec Jendruch. Jendruch, ďalej. Pani poslankyňa Perhačová. Pani poslankyňa Derdáková. Všetko? Dobre, ďakujem. Uzatváram možnosť prihlásiť sa do diskusie, takže poprosím pána poslanca Jendrucha, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja len jednu otázku na pána inžiniera Ondáša. Aj keď Ľubo neschválil kontajnery, tak chcem sa spýtať, ako je to s monitorovaním toho oporného múra na Maverovej, čo sme sa bavili pred 3 týždňami na poslednom zastupiteľstve. Ďakujem všetko. Môžem? Zajtra na kontrolný deň ku Hamru by mal prísť inžinier Svoboda, s ktorým to prídeme, lebo sme takisto prekladali aj nazvem to ten oporný múr na Slovinskej, dá sa povedať, smerom na nemocnicu. Vytipujeme body, máme merať a dohodne sa meranie s Zemanom. Dobre, ďakujem. Stačí, pán poslanec? Ďakujem. Pani poslankyňa Perhačová, nech sa páči. Nepočujeme. Pani Perhačová, Imo. Nepočujete ma? Už teraz áno. No, chcela by som len poprosiť pre budúcnosť, keď napadne veľa snehu, tak časť cesty, stará cesta bola odprataná pri domoch, ale smerom dole, kde chodí kopu ľudí do roboty, tak tam nebolo odpratané, mali problém chodiť, museli chodiť po ceste. Takže pre budúcnosť, aby ten stroj, ktorý je, ktorý máme, že by prešiel až dole, aby odpratal ten chodník. Lebo fakt ľudia mali veľký, veľký problém. No a teraz... Už teraz sa jasne, už je odvek, takže už to je iné, ale... Aspoň ten jeden chodník nech je odprataný. Ďakujem. Tak aby teraz som vám aj odpovedala, nechcem byť ani zakerná. Máme troch pracovníkov na technických službách. Troch. Keď bola kalamita, mali sme dvoch. Jedného. Pretože jeden na penke, dvaja v karanténe, ostal nám jeden pracovník. To je všetko. Ďalej, aktivačných pracovníkov nerobí nám možno 1/3. Neviem, či nám robí 20, koľko nám robí? 20. Lebo môžu, pretože, nemusia robiť. Pretože nemusia robiť, úrady práce im vyplácajú 60-eurový príspevok bez toho, aby pracovali. Takže my sme stiahli ľudí, ktorí boli ochotní robiť. Čiže ani upratovanie v meste nie je také, aké bolo. Upratovanie snehu už ani nehovorím, pretože nemáme s kým
Nemáme na to finančné prostriedky, takže bohužiaľ je situácia taká, je preto, že chodníky upratuje mesto, nie je cover. Chodníky len širšie, kde sa dostane ľadok, kde sa dostane technika, lebo to sú všetko širšie rady, sú tie úzké chodníky. Chodili sme len s našim traktorom, lebo on je uzučky, ten je, no vlastne z ním sa dajú chodníky upratovať. Bohužiaľ, ten jeden človek nedokázal mesto vypratať a aj keď upratal na Andrejšie, prebehol, prešiel, odrňovať. Tak to bolo na chodníko. A nebol nás tam, kde, keď sme upratali behom pol hodiny alebo pol dňa bol nás. Takže naozaj nemáme s kým, musíme riešiť tak. Ak viete o niekom, kto by mal záujem pracovať na našich tzv. Technických službách, budeme radi, pretože nemáme s kým robiť to, čo som vám povedala. Keď pracali aktivační pracovníci v meste, za ten čas nepracovali na družstve na Hornáckej, keby ste videli, čo tam vzniklo, zase sme museli týchto ľudí stiahnuť na Hornácku, na družstevnú, neupratovali v meste. Takže odporúčam vám niekedy prísť ráno na rozdelenie a uvidíte, že čo to je za život. A budú ľudia nadávať, že naši z technických služieb, že chodia, že sú v skupinkách a nerobia, bo čo. Týmto ľuďom by sme mali poďakovať, že vôbec prídu do roboty, lebo ich kamarátky a kamaráti berú 60 eur, sedia doma. Takže taká je situácia. Tak len toľko. Budeme sa snažiť, my sme potom posielali, ale hovorím, aj to sa stalo. Jeden deň sme išli tak, že sme išli zo spodu, kde som povedala, ideme z SNPčky z druhej strany, nie z tejto od rodinných domov, takže sme začali otrňovať z opačnej strany, lebo aj z tamtej strany sa ľudia ozývali. A zároveň chcem poďakovať vám, pani poslankyni, či už pani poslankyňa Derdáková, alebo Betka Perháčová, chcem vám poďakovať, že ste si pred svojimi dvorami a domami upratali, pretože vyzývala som aj ľudí, aby si poupratovali. Tí, ktorí bývajú v rodinných domoch, ešte akž tak, pred činžekami nepráta nikto, to na čo. Čiže tam, keď sa upráta, tak to je dobre. Ale nepočujeme ťa, Petka. Haló? Počujeme. Počujeme, Betka. Ešte raz. Počujeme sa? Ešte raz, áno. Vrajem, že žiaľ, niekedy to bolo ináč, lebo ľudia ináč bývali, ináč žili. Ale aj tak si myslím, že, no neviem, teraz, keď tých 400 tisíc napríklad sa neodsúhlasilo, nedá sa použiť to, aby sa zamestnali nejakí ľudia, nejakí zade. Pani poslankyňa, tak ako som povedala, príjmeme, som vás prosila, ak niekoho viete, príjmeme, my nemáme koho. Nikto nechce robiť na technických službách, okrem romských spoluobčanov a z nimi je robota, vieme aká. Čiže aj máme okrem Bežka Macka, ktorého máme, ten je za 100 najlepších pracovníkov, na ňu sa dá spoľahnúť, ale s tými dvomi robia, ale nie je to, čo by malo byť. Pán Štec má zdravotné problémy, takže maroduje možno dlhodobo, čo nám to robí. My by sme prijali, ale nemáme koho. Neviem, ale mám pocit, že čoraz viac máme tých spoluobčanov viac, čo mi robia. Neviem, prečo sú tu v Krompáchov, asi nie je to veľmi dobré. Áno, lebo chodia do Teska, ktoré majú 24 hodín otvorené, čiže to sú tie naše kontajnery. Preto som vám povedala, že kontajnery nebudú mať, pôjdu niekde inde. Pani primátor, prepáč, ale už minule som hovorila, že keď nebudú tie kontajnery, tak budú vykrádať domy a budú obťažovať ľudí. To je môj názor. Každý má. Myslím si, že mám správny názor. Lebo oni jednoducho neodídu odtiaľ. Dobre. To je môj názor. Takže berte to ako chcete, poslanci, ale je to môj názor. No. Každý má svoj názor. Ja viem, že naši trhovníci chodia do Košíc na sídliska. Viete, že tam chodia. No.
Že nechodili by ku nám, chodili by do Košíc na sídlisko. No dobre, ďakujem. A ešte pani poslankyňa Derdáková. Ďakujem. Pani poslankyňa Derdáková. Ďakujem pekne za slovo. Nechcela som sa pôvodne zapájať do tej diskusie, čo sa týka odhrňovania chodníkov. Napriek tej situácii, ktorá bola, tak na našej ulici, ja si myslím, že to nebolo až také zle. Dokonca som tu videla aj opakovanie ľudí. Je pravda, sťažovali sa mnohí, ale naozaj, nie že musím, ale dávam pani primátorke za pravdu, pracujem s tou komunitou, naozaj nemusia robiť a dokonca úrad práce teraz v súvislosti s covidom jednoducho dostanú tú dávku, aj keď robiť nebudú, vzhľadom na to, aby sa teda nešírilo ochorenie. Takže naozaj robiť s týmito ľuďmi a keďže bola kalamita, ten sneh bol všade, naozaj bolo treba, aby sme všetci priložili ruku k dielu. To je fakt pravda. Toto dávam pani primátorke absolútne za pravdu a súhlasím s ňou, že je to veľmi komplikované a tých ľudí bude stále menej a bude to ešte horšie. Ale ja som chcela viac menej o inom. Myslím si, že nie je tajomstvom, že naša dlhoročná spolupracovníčka, pani inžinierka Balážová, je vlastne na poslednom zastupiteľstve. Predpokladám, že teda hovorím nie len za seba, ale aj za všetkých kolegov, že je mi to skutočne ľúto, že taký kvalifikovaný a erudovaný pracovník teda odchádza, ale každý má právo na svoj život, takže absolútne ju chápem. Chcem sa aj poďakovať za spoluprácu a zaželať jej veľa úspechov a veľa zdravia. Nech sa jej darí, všetko dobre. Ďakujem. Môžem? Áno. Ste ma prekvapili. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne aj ja. Za vašu spoluprácu, za vašu podporu, za váš prístup. Verím, že naše cesty sa ešte spoja aj komunálne, nielen v živote aj Krompačanov. A želám aj vám všetkým veľa, veľa zdravia na ďalších dní, veľa rozhodnutí a nech sa vám darí. A ďakujem pekne ešte raz za všetko. Ďakujem. Pán poslanec Jendruk, nech sa páči. Milá Erika, máš šťastie, že je koronavírus, ináč melódia by bola naša. To je ľúto aj mňa, takto rozlúčku by som si vedela predstaviť aj inou formou ako takto, ale bohužiaľ situácia v republike nám to nedovoluje, takže snáď sa stretneme pri iných príležitostiach a bude nám umožnené si ešte štampelík vypnúť. Ďakujem vám ešte raz veľmi pekne za všetko. Ďakujem. Ďakujem, takže už len záver. Pani poslankyňa Derdáková ma predbehla. Pardon, to som nechcela. To nevadí. Pretože... Ale ja za nás. Áno. Pretože som presne chcela v poslednom bode povedať to, že pani inžinierka Balážová odchádza, takže dnes je naozaj to posledné rokovanie mestského zastupiteľstva, keď je vo funkcii vedúcej oddelenia. Jasné, že dvere sú otvorené pre každého občana mesta Krompachy, takže budeme len radi, keď príde na rokovanie mestského zastupiteľstva. A taktiež verím, že naša spolupráca nekončí, že budeme spolu určite veľa rozprávať, pretože to, čo má v hlave, nikto jej to nevezme a veľa vecí, ktoré má Erika v hlave, to sú veci, čo sa týkajú financií a ekonomiky mesta, veľa vecí mnohí nevieme aj na tomto úrade, takže verím, že bude napomocná a aj napriek tomu, že odchádza, nám pomôže. Taktiež jej chcem tu pred vami, pretože ste predstavitelia mesta tí najdôležitejší, chcem jej poďakovať za dlhoročnú prácu, za kvalitnú prácu a chcem jej zaželať najmä veľa zdravia, veľa úspechov, veľa šťastia a nech sa jej v budúcom zamestnaní darí minimálne tak, ako na meste Krompachy. Takže ďakujem veľmi pekne, veľa, veľa šťastička, Erika. Ďakujem. Takže, milé pani poslankyne, pani poslanci, dovolte mi, aby som ukončila
rokovanie mestského zastupiteľstva. Taktiež vám želám veľa úspechov, ale chcem a vyslovujem želanie, aby sme sa na ďalšom zastupiteľstve stretli minimálne v takomto zložení ako teraz, aby sme sa stretli zdraví, aby ste nemuseli jednoducho, aby sme boli všetci zdraví, nebudem ďalej pokračovať, aby som niečo neprivolala, takže verím, že spoločne toto volebné obdobie dotiahneme najmä v zdraví a že budeme sa vydať ďalej, pretože je situácia, kedy človek nevie, čo bude zajtra. Čo bude zajtra a či sa dožije ďalších dní. Takže naozaj veľa zdravia, veľa šťastia a držte sa. Ďakujeme. Nech sa nám darí. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujeme. Dobrý deň. Ahojte. Dovidenia. Čaute. Ahojte. Ahojte. Thank you.